Dobre, dámy, páni, nebudeme čakať, začneme v tomto zložení, v ktorom sme, nejaké výpadky a toto to bude zaznamenané v podstate na videu. Takže vítam vás na zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sme zvolali ešte vzhľadom na situáciu online formou. Myslím, že to bude, a dúfam, teda, bude posledné, ktoré sme takto zvolali. Je niekto, kto nedostal materiály alebo nevie, o čom sa bude rokovať? Predpokladám, že všetci, lebo nikto sa neozval, takže otvoril by som toto zastupiteľstvo s programom, ktorý ste dostali, s jednou drobnou zmenou. V bode 14 sa môžete pozrieť, sú žiadosti o odkúpenie pozemku. A pán Štanga, ktorý má záujem, je pripojený s nami. Keďže ja som s ním bol naozaj len kratúčko, tak som ho požiadal, aby vám teda predostrel ten svoj návrh. A dal by som teda jeho vystúpenie, aby nemusel celý čas sedieť s nami, tak jeho vystúpenie by som dal za druhý bod, za kontrolu plnenia uznesení predchádzajúceho zastupiteľstva. Čiže dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa riadili týmto programom, vrátane teda tej zmeny, ktorú navrhujem. Jozef, taký list dotrhni od nieky, ale tam máš kvety za sebou. Dobre, Jozef, si za, nevideli sme. A ja neviem, či nás Jozef Bartoš počuje. Asi vypadol. No vyzerá, že nepočuje. Nepočuje nás. Evidentne nás nepočuje Jozef. Na čo kutí v počítači asi? Jozef, počuješ nás? Jozef, počuješ nás? Evidentne nie. Ivanka mu asi volá, že? Mám to volá, tak to mi to vypadávalo. Dačo zlyhalo. Chvíľočku počkáme, kým sa nám nejak Jozef pripojí so zvukom. Čemu to vypadlo, že skúša ešte raz? No, veď toto, že nech skúsi vypnúť, zapnúť Zoom. Lebo bol prvý veľmi dobre, akože úplne v pohode mu to šlo a zrazu zlyhal. Nie sú nad priehonom oblaky, že by mu vysinu zakrývalo? Neviem, ja som káblom. Dobre. On sa bude pokúšať. My teda zatiaľ sme schválili ten program, ako som ho navrhol. Ideme k druhému bodu, voľba návrhovej komisie. No, hlavne, že tam mám Jozefa Bartoša. On o tom nebude vedieť, ale budeme o ňom hlasovať, že je v návrhovej komisii. Čiže Ľubožiško, Jozef Bartoš, Lucia Kováčová. Dávam hlasovať, kto je za to, aby komisia pracovala v tomto zložení. U Hanusov už nevidíme nič. Raz, dva, tri, štyri.
Bolo to väčšinou, hej? Koľko ich bolo? Ešte raz dávam hlasovať, prosím, za návrhovú komisiu ešte raz poprosím. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre, je to nadpolovičná väčšina. Dobre, ide mi o to, aby sme mali väčšinu dodržanú. Ďakujem. No, mne sa zdá, že Hanusovci nás tiež nepočujú, lebo je tam stále... Áno. Ja to viem, ale je 5 poslancov, je nadpolovičná väčšina, ktorá funguje. Ich hlasy nezarátavame momentálne, však ani video ich tým pádom nezaznamenáva, takže je to 5 poslancov zatiaľ, s ktorými fungujeme. Overovateľov zápisnice navrhujem, aby boli Luko Žufonský a Vlado Kolár. Dávam hlasovať, kto je za, aby overovatelia boli títo dvaja. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre, 5. Dobre, ďakujem. Zapisovateľ je môj počítač plus na takú formálnu zápisnicu, ktorú vyhotoví Judit Žižková, sedí pri mne. Prejdem k plneniu uznesení obecného zastupiteľstva z minula, keďže hlavná kontrolórka nie je, okrem 88. Okrem bodu 88b je splnené všetko. 88b bol bod ponúknuť parcely na Višňovej do záujmu. Zatiaľ teda to nebolo ponúknuté, bolo kopec iných vecí, čiže uznesenie prehadzujeme do ďalšieho. Čiže to by bolo k tomuto bodu. Má niekto niečo k plneniu uznesení? Ak nemá nikto nič, tak by sme prešli teda ďalej. A ja by som poprosil pána Štangu, aby povedal teda ten svoj zámer, aký má s tým odkúpením, respektíve nájmom, alebo ako teda. Dobrý deň, meno moje je Peter Štanga. Zdravím starostu aj poslancov. Jednalo by sa to o parcelu, ktorá je v tom vojenskom areáli. Je to parcela, ktorá je hneď vedľa cesty. A je to vlastne nejaký trávnatý porast, ktorý je miestami nejak zarastený. A žiadal by som tam vlastne o odkúpenie toho pozemku s tým, že by sme tam do budúcna chceli postaviť nejakú čerpaciu stanicu. Naša firma má takú menšiu čerpačku zemianskych kostolanov na domovine, ak sa ide hore do Kamenca. A chceli by sme také niečo spraviť aj pri tej hlavnej ceste, kde by bol nejaký ako lepší ťah. A ako hlavne to žiadam o nejaké cenové ponuky. Jedná sa tam zhruba o nejakých 5000 metrov štvorcových. Asi toľko. Ďakujem pekne. No, ide o to, že v podstate my sme sa stretli naozaj veľmi, veľmi krátučko. Akokoľvek, čokoľvek by sme riešili, tak je to vlastne formou verejnej obchodnej súťaže. To mi je jasné. Kde teda by boli už možno či viacerí, či nie záujemcovia. A záleží vlastne na poslancoch, že ako by sa k tomu, a či vôbec by sme išli do niečoho takéto, do niečoho takéhoto. Tu ide, chcel som, aby ten pán Štanga vám to povedal, aby ste teda mali predstavu, o čo ide. Tú schému ste dostali všetci, že to je vlastne tam na začiatku úplne od hlavnej cesty. Ako z hľadiska umiestnenia je to, by som povedal, ideálne miesto, alebo takmer ideálne miesto. Neviem, ako sa na to pozeráte vy ako poslanci. Mne osobne je to priestor, ktorý je veľmi ľahko oddeliteľný a veľmi elegantne oddeliteľný vlastne od toho objektu. Takže ja osobne nejaké prekážky v tom nevidím. Záleží na forme potom, že či sa dohodneme na nájme, alebo na odpredaji. Ja môžem
Ja som ako pôvodne myslel o nejakom najmä, ale je to také, je tam dosť veľká investícia na to, aby som bol nejak v najmä a na ten odpredaj by to bolo rozumnejšie, čo sa týka našej firmy isto. No, môj názor je takýto aj z toho pohľadu, že mať na území obce v prenajme, na prenajatom pozemku čerpaciu stanicu by obci spôsobovalo určite aj nejaké komplikácie, povedzme. Takže, ale záleží, vravím, záleží na tom, že ako to zhodnotíte vy, túto ponuku. Je to ponuka ešte predtým vlastne, než sme sa my niečo rozhodli, alebo že by sme sa rozhodli ono väčšinou. Väčšinou je to tak, že človek najprv niečo ponúka, potom príde záujem. Tu prišiel najprv záujem a my sa musíme rozhodnúť, že čo s tým. Neviem, ak máte na pána nejaké otázky, kľudne sa popýtajte. Ja som vám svoj názor povedal. Mne to tam, akože rovno vám poviem, že ani nevidím, že by to tam obci malo chýbať skôr. Skôr to môže pomôcť. Pomôcť to môže hlavne aj kvôli tej nejakej infraštruktúre, že tá, nejaké tie odbočovacie pruhy sa budú musieť riešiť globálne pre celý ten areál, nie len akože kvôli tej čerpačke, ako aj kvôli nej. Hej, ale bude isto lepšie využitie aj tých hal, keď ja neviem, nejaký kamión odbočuje dneska do tých vašich prenajatých priestorov, tak nie je to všetko také, ako by to malo byť. Není to skôr tak, že by to potom skomplikovalo tam tú dopravnú, tú viazdovú situáciu? Práve, že nie. Musí sa to tam spraviť, keby sa tam robila tá čerpačka, tak to musí spraviť podľa platnej momentálne, aká je legislatíva. Takže tam tie odbočovacie pruhy by museli byť také, ako majú byť a by to práve, že pomohlo tomu celému areálu, nie uškodilo. Tak ja si myslím, že není problém, čo sa týka nákladných hal, máme aj zadnú. Tak kamiony nemajú problém vojsť. Plánujeme tam do budúcna teda tú cestu spraviť, vyčlenili sme na to aj peniaze, takže zadná brána bude v podstate pre kamiony. Není problém, akože to v podstate to, ako není podstatné, že to vyrieši viac do toho areálu. Viac máme vyriešené, takže však treba na zváženie. Čiže áno, ja hovorím, že není to na škodu, je to tiež na zlepšenie, nie na... Ako povedal Vlado, my máme, aj sa plánuje tam opraviť ten viazd. Je pravdou, že zatiaľ potrebujeme ešte ďalšie zameranie. Ten viazd máme v maximálnej šírke na konci 7 metrov a zbieha sa do 5. Tam sa nám dve auta budú ťažšie trošičku vyhýbať, ale to je riešiteľné. Vravím, áno, nie je to prioritne na riešenie viazdu, ale je to... No, čiste prakticky je dobré mať čerpačku po ruke, lebo momentálne sú najbližšie 10 km na obidve strany. Jeden malý potenciálny problém, čo tam vidím, je Marek, Žižko a plyn. Môže to byť v blízkosti čerpačky, alebo by potom sme museli vypovedať teda zmluvu Marekovi? Nie, to by mohol by tam ostať ako na... ten rozloha je tých 5000 metrov štvorcových a tam sa dá umiestniť aj to. No, lebo viem, že tam nejaké ochranné pásma, že koľko od neho môže sa niečo stavať, ako koľko od vás, od čerpačky, od nádrží sa môže niečo stavať, takže aby sa to nebylo. Vyšlo by to tam isto, aby sa nemusel ten nájomca dať preč. Mňa počujete? Ale... Už hej. No už ťa počujem, ale nevidíte. Ale nevidíte. Tak ty budeš hovoriť, zelená kartička, červená kartička. Aj, dobre. Už nabehne žiadam. Nič, takže ak nikto nemáte otázky, vlastne my sa potom môžeme baviť o tom, či pôjdeme. Ja by som to nechal uležať si v hlave. Na zváženie. Prosím? Že na zváženie to nejde. Áno, na zváženie, že či ísť do toho zámeru, či neísť do toho zámeru. Ja vám hovorím, alebo sa môžeme aj teraz rozhodnúť, ja neviem, no je to v podstate, ono to, veľkou výhodou tohto tu zamýšľaného je,
že naozaj to vieme elegantne od toho objektu odčleniť. Toto je veľké plus. A je to teda z nášho pohľadu, je to len pozemok momentálne, ktorý sa len kosí. Nič iné. Neviem, aký je váš pohľad. Či ideme sa baviť hneď, že či pôjdeme do toho zámeru, alebo nepôjdeme do toho zámeru, lebo toto je pre nás prvorade, či pôjdeme do zámeru. Môžem ja niečo? Áno. Nepočul som, ja som už len ten záver počul. Je aj ponúknutá nejaká cena, suma za meter štvorcový alebo celková? Nie, na začiatku sme sa bavili hlavne o to, že či bude ten záujem o to. A potom buď teda sa dá vycenu alebo micenu, to nie je problém. Až tak či tak musí byť to verejné obstarávanie, kde... No, tak ale ja si myslím, že by ste mohli povedať nejakú cenu, dokoľko chcete ísť sem za meter štvorcový alebo celkovú cenu a či vôbec sa máme s tým zaoberať. Môžeme tak zhruba uvažovať. Orientačnú. Okolo nejakých 10 eur za meter štvorcový nejakú orientačnú. Poslanci počuli, ja som toho názoru, že aby sme si to nehali olešať a budeme vieť. To je taká vaša minimálna, maximálna cena. Myslím, že je adekvátna cena na to, ako to vyzerá, čo tam je a čo tam treba robiť okolo toho, aby sa tam dalo vôbec niečo robiť. Za mňa všetko. Ďakujem za všetko. Ďakujem aj ja. Dobre, má ešte niekto, čo by sa chcel pána Štangu spýtať? Ja by som len tak navrhol, že asi nerozhodovať teraz, lebo to je naozaj také dobre, troška väčšie sústo a máme tých súst ohľadom predajov viacej, takže môžeme si mohli dať jednu takú, ja neviem, sedenie stavebnej komisie alebo akej, na ktoré by chcel prísť a baviť sa o týchto pozemkoch. Akože súhlas. Zvlášť. Súhlas. Môže byť, ja tiež sa tomu nebraním. Dobre, o to, že viete a toto som chcel len na začiatku prebrať, keďže bol prihlásený, nemusí celé zastupiteľstvo pozerať a potom na konci povyprávať. Dobre, tak ďakujem teda. Ďakujeme, ja veľmi pekný deň. A môžeme ísť ďalej. Ideme k bodu číslo 3. Rokovanie komisie obecného zastupiteľstva, informácie, závery, neviem, má niekto? Bola rokovala investičná komisia. Áno. Inventarizačná. Až môžem? Môžeš, Ľubko, áno. Neviem, či ste ma zobrali, či nie. Tak rokovala sa to komisia o zložení Ľuboslav Žufovský, Peťka Hudecová, Lucia Kovačová, Ľubica Hanusová. Prerokovanie bolo napríklad alebo nariadením starostu obce vykonať inventarizáciu majetku záväzkov a rozdielu majetku do 31.12.2021. Prehľad prívlastkov a ubytkov je prílohou tejto zápisnice, ktorú starosta máš aj pred sebou. Mal by si mať. Ďakujem. Rekapituláciou majetku a hodnotu majetku k 31.12. vo výške 8 227 301 eur. Majetok obce sa navýšil v tomto roku o 140 363 eur 58 centov. Ubytky za tento rok boli 52 256 92 centov. Neviem, poslanci, budem to čítať všetko? Alebo... Veď každý to dostal, nie? Myslím si, že toto ešte nie, to sme prerokovali. Neviem, či ste posielali. Nie, určite nie, lebo toto sa prerokovalo včera. Ja, tak to rozpošli potom. Môže byť aj tak. Alebo to skrátke prečo. No, lepšie bude, keď vám to rozpošlem a môžete si to prečítať. Tak dobre? Môže to aj to byť? Samozrejme. Za mňa môže. Ostatní? Dobre, ďakujem. Ja tu mám zápisnicu zo zasadnutia komisie školstva, vzdelávania, kultúry a športu. Neviem, či vám toto bolo zaslané. Nebolo. Nie. Dobre, takže z komisie vyplynulo, viedol predseda Lubomír Macek,
Vyplynulo z nej, že na rok 2022 v podstate by sme začali nejaké kultúrne podujatia stavaní mája. 30. apríla, následne deň matiek 8. mája, potom deň rodiny 15. mája, deň detí jún, zrejme gulašovačka, následne v júni deň obcov, hody, Vatra SMP v auguste, deň obce niekedy okolo 17. septembra, október mesiac úcty starším, v decembri Mikuláš a potom Vianoce. Športový klub, prípravné zápasy, súťaž, hodový zápas a to by bolo tak všetko. Kľudne toto tiež vám pošleme vlastne, že čo tá komisia. Čo sa na komisii preberalo, boli fašiangy, či áno, či nie, vzhľadom na žiadosť a odporúčanie riaditeľky verejného úradu, teda regionálneho úradu zdravotníctva v Bojniciach. Sme teda fašiangy odsunuli, nakoľko náš región sa nachádza v určitom posune v tej epidemickej krivke, kde všade inde to klesá, len u nás to rastie nejako. Takže z tohto dôvodu aj komisia teda rozhodla, že fašiangy nie, rešpektujúc teda aj orgán štátnej správy. Že toľko rokovania komisii. Má niekto k rokovaniu komisii nejaké otázky? Ja ak môžem len taký detailík, my sme mali teda nie komisiu, ale teda u Tomovcov, čo sme riešili ako komisia, bolo zameranie hranice pozemkov a dopadlo tak, ako sme dúfali. Len pre informáciu, že vlastne tá hranica ich pozemkov je, teda múrik je postavený správne na hranici, takže vlastne nie je tam žiadny budúci spor ohľadom tej hranice. Len taká informácia. Bol som tam ja prítomne aj starosta na odporúčanie komisie. To sa jedná ešte hore stále na tej ulici, áno? Áno. Na Jamach. Takže majú to na papieri teraz, že vlastne tá hranica, ako je múrik, je dobré. Sedí to. Naozaj, že áno. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto niečo k komisiám k zasadnutiu? Ak nikto nič. Až by som mohol ešte k tej kultúrnej dodať, zabudol si povedať, pán starosta, že vlastne sme sa na tej komisii dohodli, že pred každou nejakou takouto akciou bude zase zasadať komisia, aby sme upresnili presne, čo sa bude diať. A aby sme to aj ľuďom dali vedieť, že ako sa to bude diať, kde sa to bude diať a prečo sa to bude diať. To som bral ako takú internú dohodu komisie. Že... Ale aby poslanci vedeli ešte. Dobre, Ľubko, takže toto ešte. Dobre, až teda nikto nič nemá ďalej, kto by chcel komisiám. Ak nikto nič, prešiel by som na hlavnú kontrolórku, ktorá sa nám nepripojila. A prešiel by som na bod číslo 4, správa o vývoji a stave dlhu obce k 30. decembru 2021. Možno pre vašu informáciu, najdôležitejšie sú tam tie percentá, ktoré nám stanovuje zákon, že nesmieme vzhľadom či už na rozpočet, alebo väčšinou vzhľadom na rozpočet prekročiť vlastne naše aktíva, pasívka, aby sme pohľadávky mali v určitej miere. Keďže sme nebrali žiadne nové úvery, úvery len splácame, tak v podstate sme na tom dobre. To bol dlh obce. Teraz ďalšia správa je o výsledku kontroly príjmov a výdavkov v pokladni. A záverom tejto kontroly je, že tam bolo, teda mimo tých sum, ktoré sa nachádzali, že vedenie účtovných dokladov formou príjmových a výdavkových je v súlade so zákonom 431 o účtovníctve a teda nie sú tam nejaké problémy. Čiže to je tá správa o pokladni. Ďalej bola od hlavnej kontrolórky správa o výsledku kontroly čerpania dotácie z rozpočtu obce poskytnutej DHZ Čereňany za rok 2021. Tam v podstate bol len ten záver, ktorý sme ešte na predošlom zastupiteľstve dávali dohromady, že sa tam menila
taká tá smiešná čiastka, presne myslím, že 267,06 €, ktorá bola využitá na niečo iné. Napriek, akože nie napriek, v podstate záverom je, že všetko bolo v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách a teda, že je možné konštatovať, že finančné prostriedky boli použité hospodárne na určený účel a boli vierohodne doložené účtovnými dokladmi. Čiže to bolo DHZ. Ďalej. Je správa o využití dotácie. Toto bolo o čerpaní a toto je využitie a takisto bolo konštatované, že podmienky v zmluve boli splnené bez nedostatkov. Tu sa jedná o tú štátnu dotáciu. Čiže toto je, prvá bola naša obecná dotácia, ktorú hodnotila, a toto je tá druhá dotácia, ktorá je štátna. Takisto. A ďalej, bod 8 je správa o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce. A to je vlastne správa pre vás, ktorú, ale vlastne všetky správy vám zaslala, takže ste ich videli. A v podstate ide len o to zobrať na vedomie. Keďže hlavná kontrolórka prihlásená nie je, jedine, ak by ste sa niečo chceli spýtať, tak mňa, ale v podstate ona má tie správy relatívne vyčerpávajúce. Nemyslím, že by tam bolo niečo na vysvetľovanie. Má niekto k vlastne správam hlavnej kontrolórky nejaké dotazy? Ak nikto nemá, môžeme ísť ďalej. Schválenie plánu zasadnutí OZ na rok 2022. To sme zabudli v decembri spraviť. Dali sme si to síce do rokovacieho poriadku, ale zabudli sme spraviť plán. Takže toto bolo ešte len tak zvolané. Ďalšie navrhujem urobiť niekedy v máji, keďže raz za 3 mesiace je február, marec, apríl, máj. Navrhujem máj a môžeme si urať čtvrtky, sú také fajn. 19.26. 19, musí byť 19, takže 12.19. Môžeme dať 12. Nemáme tam niečo. Daj sekundu, až nemáte nič proti tomu. Ako? Daj sekundu, až nemáte nič proti tomu, už musím kúkať. A proti čomu, či nemáme nič? Pozerá si kalendár, asi ak chodí do spôty. Je tak. Jozef, ďakujem. 19 by mohlo byť, až môže byť. 19. maj. 19 je taký, áno, deadline. 19. Dobre, píšem 19.5. Potom je august. Môžem, nie je to rizikové dať to na posledný možný termín, keď týždeň potom je už neskoro? Keby sa z nejakého dôvodu nemohol uskutočniť, tak vlastne porušujeme zákon. Tak môžeme aj 12. Až... Dávame 12. Až vám to nevadí, ja budem... Dávame 12.5. Potom bude 8. mesiac, maj, jún, júl, august. Áno. A august... Môžeme mať aj častejšie. Toto sú plánované. Toto je podľa plánu. Stále aj plánovaných môžeme mať 6 do roka, 5 do roka. Môžeme, áno. Tak prečo nie? Ostatné obce majú 6-8. No. Tak prečo nie môžeme? Aj každý týždeň môžeme. Mne to fakt akože nevadí kľudne. Len ide o ten plán. A my ich mávame vždy podľa potreby. Mali sme ich aj viacej, nie len takto. Vždy, keď vznikla potreba, tak sme ho mali. Momentálne, dobre, sme august. August, dal by som 4. Môže byť? Môže byť. Nepotrebujeme pred hodami? Ja tu pravdepodobne za 6. augusta nebudem, ale to ako nevadí, že akože môžete bezomňať, len nie je lepšie niekedy pred hodami, keď sa niečo bude plánovať, ale neviem, či to bude riešiť komisia? Komisia si vyrieši. OK. Komisia. No a potom... by som dal ešte nejaké v 10. mesiaci a to by som dal začiatkom mesiaca, lebo sa budú vlastne voľby chystať a to by som dal na nejakého 6. októbra.
kedy sú voľby? No však koncom oktobra. A na október na začiatku. Posledný víkend oktobra alebo prvý víkend novembra podľa zákona musia byť. Sú dva termíny možné sú. Čiže ja by som dal 6. oktobra by som dal. Alebo 13. Pekný číslo. A tie veci, čo musíme schvaľovať ako miestnosť a podobne, to sa schvaľuje, myslím, niečo sa niekedy schvaľuje zastupiteľstvom, niečo sa určuje starostom, neviem. Ak hej, tak to budeme musieť potom schváliť už v auguste. My máme VZN-ko na takéto veci, takže okay. ani nie. Takže čo, 6 alebo 3? Ale na komunálne musíme napríklad schváliť budúcu veľkosť zastupiteľstva. To schváluje zastupiteľstvo, či sa ostáva na 9 alebo sa mení na menej, tak to potom budeme musieť schvaľovať v auguste, lebo to už je neskoro. To musí byť viac ako mesiac skôr. Takže no, to musí byť pred podaním kandidátok. A kandidátky sa budú podávať nejaké 2 mesiace predtým. To znamená, že to musí byť v tom auguste schválené. Takže v auguste. To bude v auguste. August máme 4. No. To môžeme. OK. Dáme to na 6. oktobra preventívne. Ešte je to, nie sú to 2 mesiace, ale je to pred voľbami. Čiže dal som tieto termíny 12. mája, 4. augusta, 6. októbra. Kto je za to, aby sme teda fungovali podľa tohto plánu a potom... Ešte december. To by si už asi stanoví ďalšie zastupiteľstvo. Ja, je to pravda. Predpokladám. Úplne nové zastupiteľstvo. Čiže 12. maj, 4. august, 6. október, mimo to... podľa potreby. Je možné, že sa tu ešte kvôli niektorým veciam budeme stretávať aj častejšie, keď to bude treba riešiť. Čiže dávam hlasovať, kto je za to, aby sme fungovali podľa tohto plánu. Ty píš. Všetci za. Ďakujem. Držal sa niekto proti. Ideme ďalej. No. Ideme na bod číslo 10. Rozpočtové opatrenie číslo 1.22, poprosím Betku. Čiže toto rozpočtové opatrenie je na vedomie. Ide o štátne peniaze, ktoré vlastne schvaľuje starosta. Čiže tam som navýšila výnos dane z príjmov o 54 000, čiže teraz máme aktuálne... výnos dane z príjmov 575 463 eur na rok 2022. A potom tam boli položky granty a transfery, čo prišlo v škole. Vzdelávacie poukazy sa im znížili o 64 eur. Dotácia na stravu teraz funguje tak, že podľa počtu detí, ktoré majú nárok na tú stravu, alebo respektíve si neuplatňujú daňový bonus, tak tam sa im zvýšilo o 1101 eur a takisto im prišlo dosť veľa viac peňazí na výchovu a vzdelávanie, to je podľa počtu detí v škôlke. No a takisto sa im potom navýšilo vlastne prenesené kompetencie v výdavkovej časti. A to boli vlastne všetky štátne peniaze, ktoré sú pre vás na vedomie, ktoré nám prišli proste od štátu a musí sa to zvýšiť v rozpočte. K tomuto vám poviem iba toľko, že pre nás vás najdôležitejšie číslo je tých 54 209 eur. O toľko sa nám zvýšili podielové dane od štátu. Čiže náš rozpočet bol pôvodne na 521 tisíc, potom až vyšla fiškálna decentralizácia, ktorá bola zverejnená v sume tých 570 dačo. My sme vychádzali z prognóz, pretože ešte to vtedy nikde nebolo stanovené, keď sme robili rozpočet. Čiže toto je to číslo, ktoré je pre nás dnes finálne. Zatiaľ. Dobre, má k tomu niekto niečo? A nikto nič. Posunieme sa obod ďalej. A to je prerokovanie a schválenie rozpočtového opatrenia 2/2022. Čiže toto rozpočtové opatrenie je už pre vás na schválenie. A tam som vlastne v príjmoch nezvyšovala nič, lebo však to je veľmi skoro na začiatku roka. Avšak zvyšovala som tam výdavky, čiže v podstate sme prerozdelili tie peniaze, tých 54 tisíc, ktoré sme navyšovali v prvom
sme teraz prerozdelili do výdavkov. Čiže navýšilo sa rozpočet na údržbu budovy, čiže na údržbu tých našich veciek v kultúrnom dome o 10 tisíc. Tam bolo narozpočtovaných 19 tisíc, čiže som tam dal 10 tisíc navyše. Nadbežné asfaltovanie ciest sa navýšilo 3 tisíc eur. A v kapitálové výdavky, čo sú také vlastne dôležitejšie, na projekt a výstavbu garáží sa vlastne navýšil, respektíve sa vytvorila táto položka v rozpočte a dalo sa tam 20 tisíc. A v priemyselnom objekte sa vlastne na asfaltovanie tých vjazdov do priemyselného objektu dalo 20 tisíc. A v výdavkách bežných výdavkách rozpočtovej organizácie sa som navýšila originálne kompetencie, čiže to sú tie prostriedky z obce pre škôlku, materskú školu, školskú jedáleň a školský klub detí, 829 eur, lebo nám doniesol pán riaditeľ žiadosť na dofinancovanie mzdy učiteľky materskej škole, ktorá predložila diplom, že teda postúpila do vyššej platovej triedy a ona postúpila v minulom roku do tej, teda do nej vyštudovala už minulý rok, lenže to ako si nedala pánovi riaditeľovi, ona tvrdí, že dala, pán riaditeľ povedal, že nedal, takže zistovali kadete, že kdyby sa tie, teda že či má nárok na tie peniaze a nárok na tie peniaze má, tak teda by sme jej to schválili, že jej to teda vyplatia. Takže to je tých 721 eur na vyšenie tých originálnych kompetencií. Tým pádom sa nám vlastne rozpočet tak nejak vyrovnal, čiže na príjmovej časti sme na 1 135 643 a na výdavkovej časti 1 135 455. Ja len na vysvetlenie, navýšenie tie vecká na kultúrnom dome. Už tam bol projektant pozrieť, už na to robí projekt. Je tam potrebná kompletná výmena strechy, lebo strecha je tam len asi 4 hranolí také zhnité a pod tým je betónová doska, čiže kvôli tomuto navýšenie. A ostatné vlastne tie navýšenia boli cestná doprava, tam to išlo o 3300, čo je navýšenie, neviem, či sme to mali, garáž sme nemali pôvodne rozpočty. Nie, garáž tu ide o to, že sme sa bavili o tom, aby sme mohli pustiť hasičom už komplet tú hasičskú zbrojnicu, všetky tie garáže, tak aby obec mala kde vôbec garážovať niečo, tak je to vystávanie garáže tu vzadu za obecným úradom na tom pozemku od Lavrincovcov, čo máme. Čiže tam sme dali 20 tisíc. Predpoklad, ani len netuším, aký je, že koľko to môže stáť, keďže tie ceny dnes lietajú všelijak možne. No a asfaltovanie vjazdov, ktoré sme navýšili z jednoduchého dôvodu, lebo v lani, keď sme dali sumu, koľko to bude stať, no a 20 tisíc a už len taký prvotný odhad bol na 42 tisíc. Čiže to je všetko. Ak máte nejaký iný nápad, ako tie peniaze rozložiť, kľudne som ochotný. Môžem sa ja niečo spýtať? Áno. Lebo mi to trošku aj celkom vypadávalo. Tu už je aj úprava toho prebytku, lebo minulý rok sme mali nejaký prebytok, že ten rezervný fond, to ešte nevieme. Nie, to je, to vám poviem, to bude číslo okolo 140 tisíc eur. Ako rezervný fond? Nie, tak 139 tisíc a musíme ešte od toho nejakých 5 tisíc ešte odrátať. Dobre, tak to bude okolo 130 tisíc eur, práve ma opravilo. No, dobre, tak 130. Taký hrubý odhad. Hrubý odhad, no. Takže to tam ešte nemôžeme dať žiadne hrubé odhady do rozpočtu. Lebo jasné. Ale budú, ale tie financie, tie máme jednoducho. A, tam. Ale ideme teda znovu účtovníčkou sa pustiť čo najskôr do záverečného účtu, aby sme sa čo najskôr schválili a mohli sa tie peniaze rozpustiť. Aj nás počuješ, Jozef, hej? Už počujem, áno, no. Dobre, čiže
Tebe len zopakujem, tu sú rozpísané iba tie prostriedky, ktoré nám boli navýšené z fiskálnej decentralizácie. Nie, to som počul už, to som počul. Dobre. Tak. Ja som sa spýtal vlastne, čo sa všetko v tom kultúraku plánuje? Hajzlíky, pardon za výraz, PC. Ale tam sa plánuje len ten momentálny priestor, žiadne väčšie priestorové úpravy. Uvidím, čo nám projekt. Čo bude v tom projekte? No ja neviem, čo v ňom bude. Poďme, bol som tam s ním, pardon. Ja vyzerá to ako keď... Dobre, bol som tam s ním. Keď to videl, tak horko zaplakal. Jasné. Skutočne si zmeral všetko. Zakreslil a povedal, že teda skúsi v tomto dispozičnom riešení navrhnúť niečo, aby bolo v 21. storočí, ale skôr mu to vychádza, že to dispozičné riešenie sa zmení s tým, že sa budú musieť rozsekať aj podlahy a podobne. A vlastne aj historici povedali, že áno, tie podlahy rozseka treba, lebo sa tam upcháva potrubie. Čiže odtoky, je problém s odtokom z toaliet v kultúrnom dome. Čiže uvidíme, čo nám ten projektant navrhne. Bude to zatiaľ projekt, ktorý nebude ani nejak záväzný, ani nič. Jednoducho bude to, on urobí aj nejakú takú jednoduchú štúdiu alebo niečo také. Základný, nejaký rozpočet, aký základný? My sme na to dali tu do tohto 20 000 eur. Či koľko sme dali? No teraz skoro 30. No skoro 30, hej. Najprv 20 a teraz ešte 10. Ale on povedal, že tá strecha, on fakt si to pozrel, aj sme zisťovali, aj sme pátrali, ako je urobená, čo je, strecha sa musí na komplet dať nová. Čiže tam to musí ísť na novo. Aj sa to bude nejako búrať, prerábať celé, alebo? Teraz som to povedal, že uvidíme dispozičné riešenie, aké nám pohúpne ten projektant, lebo tam veľmi nie je kam uhnúť doprava, doľava. Však to bolo urobené, keď poviem na tie roky, naozaj, že dobre, fajn. Len už dnes je to dispozičné riešenie také dosť zvláštne tam. Keď si zoberieš dámske vecka, pánske, že je to také kadejaké, takže no veď uvidíme, čo vypadne z toho. Ten projekt budete vidieť, ja sa do toho nejdem, že bez hlavu pustiť. No tu sa je to, že najväčší problém je v tom, že či sa tam aj rieši, že za každým sa musí ísť zvonku. Že vín zvon, ten vchod. To sú najväčšie kritiky a najväčšie sťažnosti a všetkých tých ľudí, ktorí prišli na ples z druhej obci a povedali, že jednoducho, no tie vecka, keď majú ísť hlavne ženy, no chlapovi to tak nevadí, ale hlavne ženy na tú toaletu a prechádzať cez vonkajšok, tak to je zle, to je veľký problém. A neviem teda, že dáme 30, dobre, ja som za rekonštrukciu, samozrejme som za to, ale tu by sa malo zamyslieť nad tým, že či by sa nedal ten vchod riešiť nejak na tie vecka, aby sa išlo cez interiér a nie cez exteriér. Chápete? To sú najväčšie sťažnosti tých ľudí, ktorí sú na nejakej akcii kultúrnom dome. Hanus, dobrý deň, počujete ma? Áno. Áno. No ja neskoro som sa do toho zapojil. Počujem, že vyprávate o tých veckách. Ja by som tam chcel pripomenúť, neviem, či ste s tým... ...tadúriny, ktoré čú náklady. A my teraz, keď sme robili sprchovací kúda umývadlo, tak je tam vyvedená rúra, zatiaľ nepúšťame vodu, že či by nebolo uvažovať v tom projekte s cenou aj z tých rín tú vodu odviesť do kanalizácie a z tých sprch normálne do... kanalizácie do tej stičkovej a tu do povrchovej vodnej nejakej. Janko, vypadávaš nám do takej miery, že sme počuli polovicu z toho, čo si povedal. Možno skúste vypnúť kameru na nejaký čas a bude lepšie audio. Ešte? Ako ma teraz počujete? Teraz fajn? No my ťa buď počujeme, alebo vôbec nepočujeme. A teraz ma už počujete? Teraz ťa počujeme. No, že chcel som pripomenúť,
že či ste boli odzadu zbrojnice pozrieť tamte rýny, čo sú zo strechy, že steká voda pod základy. Že tam v tom projekte, keď sa budú tie vecká robiť, že či by nebolo rátať aj s tým, že... To je drobnosť. To je drobnosť. Dobre. To je drobnosť. To vieme aj bez projektu vymeniť rýny. Na to nepotrebujeme projekt. To sú zrejme neni rýny, len odvod vody. Odvod dažďovej vody, aby neostávala pod rýny. Dažďová voda nesmie ísť do kanalizácie. Ja viem, ale no, tak ale pod základy tiež... Myslím, sprchu a umývadlo. Sprcha a umývadlo, áno, to vieme vyriešiť, no, ale toto projekt nejakým spôsobom zatiaľ nerieši. Ja ten projekt ani nemám ešte. Keď ho budeme mať, vieme ho dať poprerábať alebo prispôsobiť našim požiadavkám. Vravím, že ten projekt budete vidieť skôr, ako sa do neho pustíme. To nejde, že príde projekt a hurá, ideme robiť. Dobre, no zatiaľ som nedostal odpoveď na to, že či ste sa bavili s tým projektantom, Richard, že ten vchod bude stále v takom stave, ako je, zvonku, alebo sa bude riešiť... Rozumiem ti, nebavili sme sa o tom s tým projektantom zatiaľ, lebo som to absolútne neriešil. Pôvodne to riešil to ten projekt, ktorý tu bol urobený na tú komplexnú rekonštrukciu kultúrneho domu. Momentálne vyriešiť vchod, ako otázka je super, áno, vadí to ľuďom, to je akože logické, že ľuďom vadí chodiť. Chodia tak 50 rokov, domáci si zvykli, tí, čo prídu zvonku, tak áno, je im to zvláštne. Ale urobiť do toaliet vchod iným spôsobom technicky možné nie je. Neviem si to predstaviť, že by sa išlo cez zasadačku hasičov do vecka, alebo neviem si to predstaviť. Tam jednoducho neviem si to predstaviť. Budeme vidieť, ako to bude riešiť. No ale pokiaľ sa nerieši ten vchod, tak ako na veľkú škodu kvôli tomu, že jednoducho, áno, kritizujú to a možno, že by si aj viacerý ten kultúrny dom zobrali, v podstate na určite a nezoberú kvôli tomu. Vieš čo, možno by sa to dalo vyriešiť nejakou prístavbou tam. Že by sa nešlo. Hovorím. Ale to není problém tomu projektantovi ešte posunúť. Práve preto som sa pýtal. Že není problém. Ten projekt, I bolo by to riešenie. Určite by to riešenie. Nech spraví aj. Jednoducho niečo. Či sa to nedá. Takto. Môžem? Dobre. Môžem ja niečo? Richard, ano? Môžem? No. No. Dostupíme do tej zbrojnice, ja už tam síce hlavno som nebol, neviem, Janko Hanus, ako je využitý ten priestor, čo je vstup do zasadačky, tam, kde si bicykle nechávame, alebo šatňa bola voľakedy, ja si myslím, ale určite bude problém, ako to odkanalizovať, vecka, aspoň predámy spraviť tam. A síce musia zísť dole schodami, ale behnú doprava a sú na vecku. Ja viem, že možno by sa do zasadačky potom nejaké riešenie, ale na jedno vecko pre jednu ženu by to stačilo. Tej zadnej časti. Takto, ja by som teda povedal takto. Momentálne riešime rozpočet a zaciklili sme sa na kultúrnom dome. Na hajzlíkoch. Čiže keď príde ten projekt, ako som povedal, predložím vám ho, budeme sa o projekte potom baviť. Nie teraz pri rozpočte. Jednoducho, ak máte návrh, bavme sa o rozpočtovom opatrení číslo 2, by som poprosil. Ak môžem, ono je to tak trochu k téme, k tomu rozpočtovému opatreniu, pretože ako je to tých 30 000, ako ich čo najlepšie využiť v tom zmysle, aby z toho bol čo najväčší osoh. Takže ja taký návrh, že možno by stálo za to opýtať sa toho projektanta, že čo si myslí o nadstavbe nad tými momentálnymi veckami, jedno poschodie plus a tam vecka pre sálu nad tým. Ja viem, že by sa musela hore tá kuchyňa nejako preorganizovať, ale to by teoreticky možno šlo, tam nie sú nosné priečky. Len ako návrh, čo by na to povedal? Či by si to vedel predstaviť, čo by to potom obnášalo s rozpočtom? Len taká veľmi jednoduchá štúdia. 30 000, ľubo. No, je mi to jasné, že by to bolo niekde inde, ale že koľko by to bolo? Počítať. A to a nie, to zase nie. Ešte si myslím, že by sa mala vyriešiť aj ten strop, aj ten je závadný. Ja beriem, že už sme sa o tom moc zdebatovali, aj ten by mal byť už iný. Aký je teraz?
A určite by to pomohlo aj tomu vykurovaniu. Teda keď je tam nie... Počkajte. Chceme ten kultúrny dom využívať aj na nejaké plesy. Dobre, ideme teda tak, čo navrhuješ? Kto? Ty? Môžem ja? Luboš. Môžem ja? Bolo by možné, Ľubko Žufovský. Môžem ja? Bolo by možné, keď príde projektant, normálne nás zvolať? Alebo na projektant. Určité stretnutie? Dalo by sa to? Opakujem, už tam projektant bol. Bude nejaký projekt, do ktorého my môžeme vstupovať. To je akože, keď, vieš, zatiaľ si to pomeral. Hej, tak a uvidíme, čo bude ďalej. Ja vás zavolám aj všetkých, bude nadšený. No ale bolo by dobré mu dať vedieť, že nech sa zamyslí aj nad tým, že ten vstup, či vyriešiť, buď teda vlakovou prístavbou, alebo jednoducho, že a koľko by to vyšlo. Ten vstup, aby sa išlo cez interiér, aby sa nešlo cez ten exteriér. Mne to je proti srsti. Jasné, to berieme, to už si povedal. Samozrejme, toto beriem, áno. Ale tomu treba dať ako do požiadavky. A to ja mu dám, jasné, spoľahni sa. Ešte som vedel. Len to malo byť prvé ako také zadanie. Áno. No. Čo malo byť prvé? Ako zadanie sa... také, že čo vlastne. V tom zadaní, alebo v tej myšlienke, keď si tam bol s ním, to už sa malo riešiť. Možno. V decembri sme schvaľovali rekonštrukciu toaliet na kultúrnom dome a vtedy bolo treba dať návrhy. A teraz, keď tam bol projektant, a schvaľujeme iba navýšenie financií kvôli tomu, že aj ceny idú hore, aj všetko, tak teraz mi poviete, že malo sa to vtedy. Tak sedíme tu, bude nejaký projekt, takže znovu tomu projektantovi dám druhé zadanie. To nie je problém. Hovorím to všetko, znovu opakujem, že dám mu to, poviem, príde s jedným, vy tam prídete všetci a vy mu môžete každý povedať, čo má spraviť, preto som povedal, bude nadšený. Lebo je to také, ako keď jeden chce stavať, alebo teda jeden varí guláš a deviati povedia a ešte toto tam daj. Viete, to je také, ale som aj za to. Mne, áno, pristúpim aj na toto. Je to projekt. Jedná sa o to, že ja keď chcem nejaký projekt, tak musím mu dať nejakú požiadavku, že čo má splňa. Tak práve preto teda stačí zdvihnúť telefón a zavolať mu, že nech sa nad tým zamyslí, lebo za ten projekt budeme volať čo platiť, zadarmo to nebude robiť a my tam potom spravíme 4 zmeny. Tak nech o tom vie a že nech sa nad tým zamyslí, či to je reálne. Veď to som ti už povedal, opakujeme sa. Povedal som, áno, predložím, ideme ďalej, môžeme? Môžeme ešte, dobre, zadanie sme možno sa mohla zvolať komisia stavebná, mohli sme sa tam vyprávať bez projektanta, niečo, nejakú vzájomnú onú, nájsť riešenie a mohlo byť jednoduché zadanie, mohol prísť projektant. Si mohol urobiť v decembri, keď sme to prijali. Ja som není predseda stavebnej komisie, prepáč, mohol som. Ani ja. Až budem predseda stavebnej komisie, budem sa o to zaujímať. Som člen. Máš pravdu. Skoro som na to niečo povedal. Ľubo, nehnevaj sa, však mohol ťa ohlásiť starosta. Nehnevaj sa na mňa zase. Toto je mohol, mal, všetko v minulom čase. Keď sa to prijímalo, tak toto všetko, keď sa to prijímalo, tak si mal povedať, Jozef. Že chceme prístavu, a že chceme postaviť hore, a že chceme odkanalizovať, a že chceme vodu odviesť. Jednoducho, bavili sme sa o rekonštrukcii toaliet. Tak je to zadané. Už je to prístavba, jedna prístavba, druhá. Už je toho trošičku viacej. Jednoducho, my ideme za 30 000, teda 29 760, my chceme postaviť jednu prístavbu, nadstavbu. Ja, akože rozumiete, keď som tam ešte s tým projektantom bol, tak sme mali 19 760 eur. Keby som mu povedal, že chceme ešte za to aj prístavbu, aj hento, no neviem. Jednoducho, nacyklíme sa na... hajzlíkov na kultúrnom dome. Všetky tieto vaše pripomienky bez všetkého s tým projektantom budem riešiť. Kľudne vás aj všetkých zavolám tam. Nemám s tým problém. Len som vôbec som netušil, že z rekonštrukcie toaliet vznikne niečo takéto. Akože to už je
tak ako by som povedal, dosť pritiahnuté za vlasy, čo tu riešime. Dobre, má niekto ešte k rozpočtovému opatreniu číslo 2 niečo? Ak nie, poprosím, to je za to, aby bolo rozpočtové opatrenie číslo 2/2002 prijaté, tak ako vám bolo navrhnuté. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Prejdeme k bodu číslo 12. Posúdenie zvýšenia nájomného v priemyselnom objekte percentuálnu ročnú mieru inflácie. Rovno hovorím ja, zvýšenie o 5%. Tohto roku, posledný rok bolo 3,2, keď bolo 1,9, nezvyšovali sme, navrhujem o 5% od 1.3. Vaše návrhy, nech sa páči. To je môj návrh, vaše. Čo mám dačo so zvukom? Koľko to vychádza, prosím ťa, za meter? Neviem. Kolo 4 centy? Tak. Keďže 86 cent, či 82, či koľko, tak to je v podstate po zaokrúhlení asi, zaokrúhle sa na celé hore-dole, takže typujem 4 centy. Ja som to dal na 90 už, zaokrúhlil. Inflácia je vysoká momentálne. Ja si myslím, že 5% nie je veľa, môžeme dať kľudne aj 10. Nie, na 90 centov. Problém je potom, že to nemusíme mať podložené podmienkami zmluvnými, pretože v zmluvných podmienkach máme, že zvyšujeme o porovnateľnú cenu ku inflácii. Keď sme vám nezvyšovali a bolo 1,9 a teraz sa, bolo 3, niečo, to je nejakých 5,1 inflácia, to znamená, že ísť o 10% hore mohli by to napadnúť, že to není podľa zmluvných podmienok. To je riziko troška. Je to napadnutelné. Prečo by to bolo napadnutelné? No, lebo v zmluvách máme napísané, že sa môže zvyšovať o infláciu. Ale nie je podmienené, že musíme len o infláciu. Každý rok môžeme zdvihnúť. Je to v zmluve. Nie, ale máme to v zmluve spravené. To je v pohode, ale ja hovorím, ja by som to dal na 90 cent. To je ešte stále hlboko pod. Takže. A ja si myslím, že žiaden nájomca by sa nestrašil. Tak roku nám končia niektoré tie nájomné zmluvy, nie? Ako septembri, či ako? Niečo v máji, niečo v júni, niečo. Veď ako no, postupne je. Prichádzali, ale prví sú v máji. Áno, no. Prvé predĺžime už teraz. Tak sa budú prehodnocovať a tam by sme mali teda už, tam môžeme potom riešiť. A oni majú osobne si požiadať o predĺženie, či to automaticky? Predĺžujú. Ak je zmluva na neurčito, tak nemusí asi, neviem. Je zmluva hovorí na 3 roky. No ale sú aj na neurčito nejaké. Čo je to? No, ale tie prvé boli na 3 roky. Áno. Je to zvyšenie. Dobre, kým to nájde, Richard, ja navrhujem teda, alebo teda súhlasím tak, ako si povedal o tú infláciu. Počkaj, hľadám. Ja fakt chcem vidieť presne ten článok v zmluve. Nie, že my to tu teraz zaklincujeme a nebude to pravda. Ja si chcem ten článok pozrieť. Nie, dobre, tak sa dojíme na mieru inflácie navýšenie a pri... Nie, 90 centov nie je pre prvý, tak tam môžeme užiť individuálne. Pôjdeme. Nie? Počkaj. Čítam, budem čítať. Zmluvné strany sa dohodli, že každoročne prehodnotia výšku nájmu a zohľadnia medziročnú mieru inflácie vyhlásenú Slovenským štatistickým úradom za predchádzajúci kalendárny rok a iné faktory. Takže môžeme aj 90. V prípade zmeny uznesenia obecného zastupiteľstva o najmä za nebytové priestory vo vlastníctve obce sa nájomca zaväzuje pristúpiť na zmenu nájomného v súlade s platným uznesením
pokiaľ nebude zvýšenie neadekvátne. Môžeme ísť spokojne na 90. Ako odôvodníme tie iné faktory? Luboš, skutočná inflácia je 10%. Investícia 50 000 do trafa iba. Teraz pôjde 50 000 do ciest. 15 000 výmena rín. To sú obrovské investície, ktoré im nefakturujeme. Nefakturovali sme im ani elektroinštalačné práce, ktoré tam Kováčik robil. To sme robili z toho nájomného. To sú tie iné faktory. Lucia, elektrika sa neráta. Elektriku platia zvlášť, to neplatia v nájme. Ale dobre, beriem. Elektrika, plyn, vodné, stočné, to zvlášť. Nie, vodné, stočné, elektriku, plyn platia. Ale ostatné veci, hej, to, čo napríklad bol Kováčik, to sa platilo z nájmu. A teraz, keď si naozaj, keď si zoberieme, ak investujeme do cesty, z jednej strany, z druhej strany, už tam prebehla investícia trafo, teraz už ideme meniť všetky žlaby. Je to 1,1 kilometra žlabov a 300 metrov z vodou. Takže to sú obrovské investície. Tak, čiže ja... Unia je euro. Počúvajte, už neprihadzujeme. Ale 90 centov sa nemusíme báť. Už akože neprihadzujeme, lebo pôjdeme, no. No nie, ja nie v tom problém tých 90 centov. Ja vám takto poviem. Aj tých 5% je zvýšenie pre nás. 90 centov je tiež, je to do plusu, hej, no. Ja viem, že také nájmy tí ľudia nenájdu nikde. Je pozitívne, keď tam budú značnú časť tých peniazí vidieť, že ide naspäť, tak je to akceptovateľné, lebo to potom musia naozaj uznať. Keď už vidia a ešte uvidia, tak hej. Určite. Napríklad. Z toho nízkeho nájmu sa tam až veľmi veľa investuje, čo sme teraz dávali, že treba ten trafa. Keď si zoberieme, tak tu bol poloročný predaj, on sa vložil do trafa. Áno. Ja no, som dal, až môžeme to dať, dajme to na tých 90. Dáme to na 90? Dobre. To dáme to, čo bolo 82 a to, čo bolo už väčšinou... 50 centov a ešte 4 eurá. Čiže prístrežky sú za 50 centov aktuálne a kancelárie sú za 4 eurá. Tak, voľné plochy máme, voľné plochy a prístrežky máme 50 centov. 55. 10% teda, dajme všetko 10%, nemusíme sa baviť o jednotlivých tých, čo dajme teda 10%. Dobre, tak dajme 10%. Na tých kanceláriách to bude tak veľa? Nebude to tak veľa. Na tých kanceláriách to práve že najmenej stratí, lebo kancelárie sú malé priestory. Dobre, dvíhame 10% na meter štvorcový. Všetko. Kancelárie, voľné plochy, všetko ide o 10%, lebo to vychádza tak, že 90, tento vyjde a adekvátne k tomu sa tým pádom všetko zvýši. Môže byť. Teraz neviem, niekoho internet je nestabilný, asi náš. Váš, áno, vypadá váš. Ješ, tak sekano len počul. Hej, ospravedlňujem sa, teraz mi to ukázalo, že máme nestabilný. Čiže navrhujem 10% zdvihnúť na všetky prenajímané priestory. Kto je za? Ale zaokrúhli hore, no alebo... Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ideme o 10%. Dobre, ďalší Môžem sa opýtať, že tie triročné nájmy majú sa automaticky obnovovať alebo majú požiadať o to? Požiadať musia. Dobre, lebo sa ma pýtali niektorí. Musia požiadať, musia, áno. Ale myslím, že tým, že tam už on je, už to nemusí žiadať v zatvorenej obálke, on predloží žiadosť, príde na zastupiteľstvo, už tu máme také žiadosti aj dnes niektoré. Hej. Čiže boli napríklad niektoré nájmy, boli dané na jeden rok, ktoré som robil ja. Lebo podľa našej smernice ja môžem do jedného roka. Končím jeden rok, dali si teraz žiadosť. Už ju nedával v zatvorenej obálke, lebo už to má v prenájme. Hej, čiže taký je tam možno dvaja, viacej nie. To bolo len také, že to potreboval. Takže áno, tí, ktorým normálne bežne končí po troch rokoch nájmu, tak si musia požiadať. Dobre, máme ďalší bod, otváranie obálok. Je tu toľko to, idem ich rátať. Jedna,
dve. Tri. A štyri. Štyri obálky sú. A ja to dám babám. A plus je tu potom to jedno predloženie. A potom je tu ešte ten jeden predaj. Dva predaje? Dobre, tak dva predaje. Ale ja by som najprv, nech sa otvoria obálky, ja to dám babám a budú vám kričať, čo je kde v obálke. Tak hovor, Betka, kto je to, čo je to? Môžeš hovoriť, hej? Takže prvá obálka Chemix Pančová, čiže ten už mal na prenájom, žiadosť o prenájom nebytových priestorov. Podpísaný Jan Hrnčiar, bytom Nováky, Hviezdoslavová 16-10, narodený vtedy a vtedy. A Michal Turk, bytom Nováky, na meste Slobody 125, narodení vtedy a vtedy. Ako konatelia firmy Chemix SRO týmto žiadame o prenájom nebytových priestorov nachádzajúcich sa na pozemku s parcelným číslom 1774/25 o výmere 20,7 metrov štvorcových, kancelária číslo 19, za účelom zriadenia kancelárie. Vlastnoručne podpísaný. Takže to je kancelária. To si oni už aj pozreli, tam by nemal byť problém. Áno, to už je aj vymerané, profesionálne. Áno, ono čo vypadlo. Peter Švajlenka, pod horou Zemianskej Kostolany, výkup kovov u Švajlenku. Žiadosť o prenájom nebytových priestorov. Žiadam o prenájom nebytových priestorov v priemyselnom objekte obce Čerňany na CKN parcele 1774/25, súpisné číslo 750, za účelom kancelárskych priestorov. Žiadam o prenájom kancelárie číslo 6 v rozsahu 20,11 metrov štvorcových. Dĺžka prenájmu na dobu neurčitú. Navrhovaná suma nájmu 4 eurá za meter štvorcový za mesiac. Dobre, to je druhý nájmu. Tretí, Jan Baláš. Ríbezlová, Čerňany. Žiadosť o prenájom nebytových priestorov. Menovaný Jan Baláš, bytom Čerňany, ulica Ríbezlová, vás žiadam o prenájom priestorov vo vašej správe a vo vlastníctve obce Čerňany. Katastrálne územie Čerňany, nehnuteľnosť, parcela číslo 1774/1, výmera 200 metrov štvorcových, účel uskladnenie materiálu. Ponúkaná cena za meter štvorcový na mesiac je 50 centov. Či to tretí a štvrtý. Drevex, pomočka DSRO, na Hlodzi Čerňany. Žiadam o prenájom nehnuteľnosti nebytových priestorov a stavie vo vlastníctve obce Čerňany. Katastrálne územie Čerňany, parcela 1774/38. Nehnuteľnosť nebytových priestorov, stavba. No tak smiešne napísané. Adresa, prívička, číslo. Čiže to bude asi parcela 1774/38.
a súpisné číslo 730 vo výmere 206 metrov štvorcových. Účel využitia nebytových priestorov, respektíve stavby. Priestory budú využité na činnosť montáž, kostier, sedacích súprav plus sklad. Navrhovaná dĺžka nájmu 2 roky. Ponúkaná výška nájmu na meter štvorcový je 90 centov. Čo keby vedel, sa bude zvyšovať. Ktoré sú to posledné? Toto posledné vám chcem ukázať, kde to je a teraz rozmýšľam, ako to spraviť. Chytro chcem zdieľať obrazovku. Som ťa predbehnúť, ale nemôžem. Iba admin môže zdieľať obrazovku. Veď práve, ja neviem to chytro nájsť, kde je. Dole na spodu je taký zelený v strede čudlík. Medzi tými... Áno, mám ho konečne. Dobre, šernem vám to. A je to podľa všetkého táto budova. Táto tu. Áno. Hej, mala by to byť ona, počkať, aké tam je číslo? Lomeno 38, je to ona. Je 4, lomeno 38. Aké sa slyšie číslo C-čka? No, toto je ona. 38. Áno, to je taká budova jedna, už posledná taká budova, čo je taká dosť devastovaná, ona má aj roh tak prasknutý, tak tu chce. Toto je ona. To je tá oproti našim garážam? Áno, presne. To je presne oproti našim garážam, áno. Uh-huh. Myslím, že tu sme ju dávali niekomu. Nie, nedávali. No a potom je tam, čo je tam, dve kancelárie sú tam, že? No to vieme. Potom sú tam dve kancelárie a potom je tam Jano Baláš a Jano Baláš chce tu na tejto ploche 200 metrov a na čo to chce? Skladovanie štrkov. Materiál. No on si tam chce štrky tu na tomto priestranstve. Uh-huh. Nech sa načíta kúštik. Tak tam si chce štrky skladovať. 200 metrov štvorcových. Z toho priestranstva sme už neprenajímali niekomu náhodou? Pravda, že viackrát. Len na tej mape to nie je, na tej Clirio. Nie, lebo to boli dočasné nájmy. To boli kanalizácie. Na také rýchle okay. použitie. To, bolo, okay. to boli kanalizační, potom to boli tí, čo stavali tú 400-ku, tú elektriku. Elektrikári. No a teraz, akože bola jedna firma, by mala záujem o celú tú plochu, len neviem, či im to nebude malé. Takže neviem. Boli sa pozrieť, zatiaľ sa neozvali. To už dve také firmy tam. Takže tu Jano Baláš, potom tu dve kancelárie tu a táto je tá jedna budova. Tá kde je? Na vzadu. Tu. Toto. Táto. Dobre. Dám hlasovať, neviem, či jednotlivo. Ideme, povedzte, jednotlivo, alebo ideme alebo to dáme... Jednotlivo by sme mali, nie? Pardon, cien. Hneď tam upravíte tú výšku nájmu. Tá výška už bude nová. Čiže už pôjde o tých 90 centov tam bude. Zase mi musím otvoriť dvere, lebo Wi-Fi na. Vypadá to tak. Už by sme sa mali, počujeme sa? No teraz. Pokiaľ neponúkli náhodou viacej, pokiaľ ponúkli viacej, tak treba zobrať viacej. Nikto menej, všetci dali toľko, koľko dávajú. 4, 4, 1. Jeden dal 90 a toľko nebolo. Jeden dal len toľko, áno. A ostatní dali 4 a 50, takže tých 50, 55 a 4, 40. Dobre, dávam hlasovať. Chemix, kancelária, kto je za to? Dobre, ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Švajlenka, kancelária. Kto je za? Koho nevidíme? Jan Hanus nevidíme.
Kartičku. Už vidíme kartičku. Dobre, ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Dobre. Jan Baláš, 200 metrov štvorcových, 50 centov za meter. Na tej voľnej ploche. 55. No, tá, ale on ponúk. Dobre, áno, 55. Hej, 55. Aj prepisujem hneď. Dobre, je niekto proti? Tam sa nesmie prepisovať. Zdržal sa niekto? Posledný je kto? Drevex. Štálnik. Hej, hej, Drevex. Áno, Štálnik. Drevex Štálnik, 206 metrov štvorcových, 90 centov. Kto je za? To je tá budova 38. Je niekto proti? Tam je tých 90 centov. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Dobre, najmy máme. Teraz tu máme. Máme tu predloženie nájmu OK Metalbau. To je tá najväčšia hala. Oni ju mali iba na rok. To sú tí zvárači. A žiada o prenájom, od, lebo má len do 31.3., tak od 31.3.2022 na neurčito. A je tam hala 1564 metrov štvorcových a kancelárie 17 metrov štvorcových. Čiže žiada o predloženie nájmu. Čiže kto je za, aby sme im predložili nájom? A neurčito sme asi nedávali. Dávali sme na neurčito? Aj. Dávali sme aj. Aj. A platia, nerobia bordel, sú slušní, tak áno. A platia. Dobre, kto je za? Práve ide o to potom, že aká je tam výpovedná lehota, treba si dať bacha na to, ale ako, nie je problém s tým na neurčito. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Potom toto je čo? Štanga. A toto sme, hej, toto sme prebrali toho štangu na začiatku. Áno. No a potom tu, prosím. Ako? Hej, berie na vedomie toho štangu. Ak môžeme ešte k tomu predloženiu, tam on tam dal tie staré ceny, takže tiež tam treba mu dať nové ceny. To je pochopiteľné, všade pôjde s novými cenami. Pôjde rozhodnutie. Každý dostane rozhodnutie. Takže sa zvyšuje cena. No. Ja potom sa len chcem spýtať, môžem vyrušiť? Áno. Chcem sa len spýtať, prepač. Keď otvoríš dvere, tak máš lepší signál? Áno. Dobre, toto som chcel počuť. Ďakujem. Nesmej sa, je to tak. Dobre, no. Čiže sa lepítal. Lebo ja ho vidím, majú, ako ide tými dverami. No, čo ti poviem? Majú olovené dvere. No. No. Mám taký pocit lepší. No, čo ti poviem? Dobre, je tu potom žiadosť o kúpu obecného pozemku Laminov Boženy Nemcovej. Žiada odku a dostali. Vy ste to dostali, nejdem to čítať. Je to Laminov, je to ten, čo tam likviduje tie plasty z výroby a on si chce pristaviť niečo tam, kde naškrtol. Kde to volá, ako tak nakreslil tým modrým. No a chce to preto, lebo on netušil, že bude taký, že to bude až v takom veľkom rozsahu, v akom to robí. No tak rozsah chce zachovať, nemá kde, tak by chcel odkúpiť. Tam odkúpil iba. 4 až 5 tisíc metrov štvorcových. Ja som sa s ním bavil, že čo chce. On povedal, že on tam chce niečo veľmi jednoduché postaviť, viac menej len niečo kryté, s rovnou podlahou, aby mu tam mohol behať vysokozdvižný vozík. Podľa všetkého to chce postaviť buď nejaký prefabrikát, hala, alebo niečo také, neviem. Isto nie nejakú budovu, no, že takú ako že s kúrením, alebo čo. Maximálne, čo tam bude, tak elektrika na svietení. Čiže tento by chcel to.
Je otázne, či predáme. Je otázne, či predáme. Je tam ten priestor, tam na to je. Takže priestor je. Ja sa bojím aj tej prístupovej cesty. Keby náhodou, že sa mu to, tak on tam uvažuje, že to chce odkúpiť aj s tou prístupovou cestou. Ako? Dookola. To nie, to zase je takto. Hej. Tam to bolo naznačené tak. To no, ja neviem, ja tam nevidím prístupovú cestu. Ja teda nevidím akože takto. Hej. Zase nie sme nikto padnutí na hlavu a prístupovú cestu nikomu nepredáme. Hej. Asi tak. Hej. Lebo ja vidím len toto a ja tam prístupovú cestu nevidím. Lebo to sú tie bývalé kolajnice, čo tam je. Ale prístupová cesta tá asi, no jednoducho nie, veď to ani nemá význam baviť sa o tom, že prístupovú cestu, samozrejme, že nie. Môj názor je taký, pokiaľ chcú len tak, že si chcú vybudovať nejaký prístrešok a spevnenú plochu, neviem, prečo teraz zrazu začali jedna žiadosť, druhá žiadosť, tretia žiadosť na odpredaj pozemku, kde nabrali tí ľudia, že predávané pozemky. Vôbec sme sa o tom nebavili, že ideme rozpredávať pozemky v priemyselnom parku. Takže keď chcú rozširovať výrobu, tak áno, môj názor je taký, tak dajte aj na 20 rokov nájom a nech si tam vybuduje. Aj z boku by si mohol vybudovať tam, kde je to kolaisko, kde čo to užíva, z boku medzi tými budovami. Pokiaľ chce rozšíriť, prosím, na 20 rokov do prenajmu ten priestor a môže si tam spraviť halu, aby tam mohol skladovať tie palety. Prečo by sme mali predávať v strede a rozkustúvať hen ten pozemok? Bavili sme sa o tom pri poslednom predaji. Sme sa bavili o tom a poslanci sa vyjadrili všetci, že áno, s ničím nesúhlasia predávať, len s hen tou špecifickou budovou skupinou. No tak neviem, hovorím, kde nabrali tí ľudia, že predať, lebo on si chce rozšíriť výrobu. No tak prečo by sme mali ten pozemok predávať? Mne to tak pripadá ako na mojej záhrade, kebyže si hľadu požiada v strede záhrady 4 áre alebo 5 árov, že tu mi predaj, lebo ja tam chcem to spraviť. Tak to kuskujme. Kebyže to je tá zadná časť, ktorú sme dali do prenajmu, že to je v tej zadnej časti, kde si to ide teraz užívať, ak sme to dali teda na 10 rokov do prenajmu, no tak áno, nemám žiadne námietky tam zozadu. Ale tu hovorím, takto to kuskovať. Neviem, mne to je strašne proti srdcu. Dohodnúť sa, áno, aj s tými nájomcami, prebrať to, čo tam chcú postaviť, čo by si chceli postaviť, už si sa im to oplatí, keď sa im to dá do prenajmu na tých 20 rokov, jednoducho. No a keď chce tak montovanú nejakú halu, si môže spraviť. To je môj názor. Neviem, ale... Není sa odpredaj. Mne to je jedno, ako... Je mi to jedno. Je tu ešte jedna žiadosť, ďalšia, akože fakt mi je to jedno. Richard, ako ti to môže byť ako starostovi jedno? Počúvaj, nekomentuj, ako mne je to ako starostovi jedno. Rozprávam, ja neskáč do reči. Neskáčem, ja som počakal, pokiaľ nikto nerozprával. Nie, neskočil, nestihol som dopovedať. Je mi to jedno, pretože je mi to jedno z toho hľadiska, že ak tu chceme dosiahnuť nejaký rozvoj, nedosiahneme ten rozvoj tým, že sa tu budeme zubami, nechtami držať niečoho a nie, a nepustíme a nedáme. Ja už len ten podtón, a kde to zobrali, že my predávame? Oni nezobrali, oni jednoducho si požiadali. A áno, tento konkrétne to so mnou konzultoval, povedal som, daj si žiadosť na zastupiteľstvo. Prvý takisto, daj si žiadosť na zastupiteľstvo, bol to aj prihlásený. Aj ten tretí, takisto som mu povedal, daj si žiadosť na zastupiteľstvo. Pokiaľ, vravím, chceme nejaký rozvoj, mne je úplne jedno, či sa to bude odpredávať alebo prenajímať. Niekto možno bude mať problém s prenájmom, pretože ak si on prenajme nejaký priestor na 20 rokov alebo x rokov a on tam má niečo postaviť a my ho po 20 rokoch potom pošleme preč a necháme si to, čo tam vybudoval, nepovažujem to za seriózne. Ale pristúpim na to. Jednoducho, každý majte na to akýkoľvek názor, ja nebudem
vás lámať nikoho ani na jednu, ani na druhú stranu. Jednoducho, len treba zobrať do úvahy všetky plusy, mínusy. Či to bude v prenájme dlhodobo, alebo či to bude odpredané a bude tam niekto vlastníkom, tak či tak s tým tá obec bude mať určité starosti. Čiže preto hovorím, je mi to v podstate jedno z toho hľadiska, či to dáme alebo nedáme. Z tohto mi je to jedno. Úplne. Aj vôbec kľudne nič nemusíme dovoliť. Ako úprimne vám hovorím, že mi je to jedno, ako to dopadne. Len si musíte povedať, že či tam chceme niečo ešte rozvíjať, alebo len to, čo tam je. Mám pocit, že on už sa mi zdá, má v prenajme ten priestor medzi budovami, či? On si to tam upravil, áno, má to za to. Ale aj platí za to normálne. Neplatí. Nie, neplatí. Má to za to, že to skultivoval, upravil, odlesnil, alebo ako to nazvať. Ale nemá problém s tým, áno, aj platí, nemá problém. Neviem, však vyjadrite sa aj druhý. Ja nie som za to, lebo sa učíme ešte vlastne na tom celom areáli, keďže to máme v vlastníctve len krátku dobu. Učíme sa, aby to všetko bolo správne a aby to bolo pre obec dobre. Ale ako neviem si predstaviť, že budeme pokuskovať a predávať ešte. Neviem, to je môj osobný názor. Ja som za to, až malo to záujem, aby si to zobral do dlhodobého prenajmu. Môj názor. Súhlas. Ja osobne nemám problém s predávaním, ale na tomto sa mi konkrétne nepáči tá neucelenosť, že keď sa niekde nájde, to na tom začiatku je úplne iné, čo tam chce tú čerpačku, že je to niečo, čo nenaruší okolie, že tuto je to tak v strede, keby, a teraz bude mať časť strania, tú časť tuto, a teraz bude tam medzi tým pendlovať cestu, bude si potom robiť nejaké nároky na cestu, neviem. Je to také troška, hej, to kúskovanie mi na tom nejako neimponuje, ale ako dlhodobý prenajom, hej, na tej strane ten rozvoj treba podporovať, takže ak by bol ten dlhodobý prenajom, bude to komplikovanejšie by tom ďalšie, lebo ten nechce len zastrešiť a podlahu urobiť, ten chce stavať, takže tam to bude komplikovanejšie povedať, že dlhodobý prenajom. Tuto by nemal mať problém s dlhodobým prenajmom. Práve si myslím, že ten druhý nebude mať problém s dlhodobým prenajmom tiež. To je bezproblémový človek v podstate. Potom je to OK, lebo tento by nemal mať problém s dlhodobým prenajmom, pretože ak to chce naozaj len zastrešiť, tak to sa dá dnešné dobe bez problémov na nejaké piloty hodiť pár stĺpov a strecha montovaná. To by nemal byť problém. Má niekto iný názor na to? Lebo ja napríklad, áno, ja nemám problém nesúhlasiť s tým, OK, dali ste si žiadosť na odkúpenie, my vám to ponúkame do dlhodobého prenájmu, vybudujte si, čo tam chcete. Tak. S tým, že stavba by mala byť rozoberateľná, do nejakej miery. Je tam potom problém, že je asi vlastníctvo stavby na obecnom pozemku. Že keď postaví stavbu normálne, ktorá bude trvalá, tak vlastní stavbu na obecnom pozemku. To nie je dobrý vzťah. Luboš, pokiaľ to bude vyhovovať tým, ktorí to idú realizovať, tak v podstate nás to nemusí trápiť, táto vec. No práve táto vec nás musí trápiť, lebo tým, že budeme nejakým spôsobom vlastnícky zaangažovaní na tom, kde tá stavba stojí, tak sa nás to ako obce bytostne dotýka. Čiže áno, toto je mínus. Lebo pointa je potom, že skončí dlhodobý prenájom a on teraz povie, ja tu končím, ale ostáva mi tu vlastne stavba, ktorú ja vlastním na vašom pozemku. A my už s tým pozemkom nič nemôžeme, pokiaľ tú stavbu od neho neodkúpime. Takže tam pri ukončení toho vzťahu môžu nastať zaujímavé problémy. To je riziko. Keď je to zmontovateľné, tak nemá problém si to zmontovať, predať to, odviesť si to čokoľvek, nemal by mať s tým problém, kdežto keď to je pevná, fixná stavba, tak tam môže byť problém potom v budúcnosti. Osobne,
Luboš, ja doporučujem, že prehodnotiť to, môžu stretnúť sa, môžu prísť na zastupiteľstvo, jednoducho aj Andrej môže prísť na zastupiteľstvo, vysvetliť mu to, Smatana môže prísť na zastupiteľstvo, porozprávať sa s nimi a jednoducho nebudeme teraz, no akože áno, však v poriadku, zaoberať sa s tým, že keď to postaví a keď skončí o 20 rokov, treba ten prenájom, tak čo s tou budovou? V podstate, áno, sú oni ochotní sa ohľadom toho baviť, no tak ja osobne doporučujem, že porozprávať sa s nimi, zavolať ich na zastupiteľstvo a porozprávať sa s nimi ohľadom toho. Môžem aj... Počujete ma? Áno. Áno. No ja som za predaj takýmto spôsobom kuskovaním, aj z toho pohľadu, že prakticky toto je náš posledný rok, ak bude zvolené nové zastupiteľstvo a počkajú títo ľudia, pokiaľ to nebudú chcieť do prenajmu, ako teda hovoríme, väčšina, ako vás počúvam, sme za nejaký prenajom, ale teda, aby si tam postavili nejakú budovu, ktorá bude rozoberateľná, alebo nejaký prístrešok, či to bude na 20, na 30 rokov, za to som hneď. A ak teda chce, bude chcieť budúce zastupiteľstvo predávať, až budem ešte kandidovať a budem, tak nebudem ani proti predaju možno, ale musíme predávať také ucelené, nie, niekto si povie, ja chcem tento. Tak buď si kúp celé, toto, nejako to komisia, nejaká komisia to rozparceluje troška a tak toto, až to bude chcieť budúce zastupiteľstvo predávať niekedy. Nie, ja si zoberám ani prístupovú cestu a hatiť to, ale myslím si, že to je pre budúce zastupiteľstvo. A teraz, ak chceme, môžeme dať do prenajmu. Neviem, čo ďalej, ako berieme na vedomie, alebo ako sa k tomu vyjadriť. Akože povedzte mi, aké vyjadrenie mám poslať týmto ľuďom, je? Lebo to, tu je ten Smatana a tu je Grónus hneď ďalší. Tak dajme hlasovať, môžem? No. Dajme hlasovať o dvoch možnostiach. Kto je za predaj a kto je za prenájom. Ale počúvam, že viacej za prenájom. No. A potom už, ale tak, že si tam postaví rozoberateľnú budovu alebo prístrešok, alebo čo chce, no. On to vám... Grónus chce murovať, vieš, Grónus chce murovať. Ale on, teda pokiaľ som čítal tú žiadosť v podstate od neho, tak on súhlasí aj s dlhodobým prenajmom. Áno. On tam bol, ja. Ale v tejto prvej žiadosti, čo my teraz prevekováme toho pána na to, pretože, tak on nemal, on mal čisto len na odpredaj, nemal na prenajom. No tam tiež nesúhlasím, je to lukratívny pozemok a za 10 eur len taký pozemok, tu, ten pozemok mal hodnotu, keď sme to preberali, okolo 9 eur. A odtedy ubehlo koľko rokov a odtedy meter štvorcový okolko vyskočil v republike. Teraz o čom hovoríme? A to namargo len toho, že Luboš povedal, že aj ten prvý. To aspoň 20 eur. Neprenajú. Nie, ja vám rovno poviem. Ak odpredaj nejakého pozemku pod 20 eur ani cent. Aj to je málo. Ja? To je málo. To hovorím, na 20 centoch začíname. Na 20 eurách. Hej, lebo de facto dávame stavebný pozemok, nie je v akomkoľvek stave momentálne, ale pre každého, kto by tam niečo kúpil, je to stavebný pozemok. Čiže 10 eur to je akože naozaj veľmi smiešné. No. A to má lukratívne, keď to má popri ceste čerpačku. Samozrejme. By som ani nepredával do dlhodobého prenajmu tiež, lebo ten pozemok sa dá predať kedykoľvek. Hoci ten pozemok, to je najlukratívnejší pozemok, lebo je pri ceste. Ja vám to poviem ešte takto. Ešte až môžem ja. Ktokoľvek bude sedieť na tejto stoličke, bude mať oveľa väčší problém s prenajatým, ako s predaným. Vždy. Tak všetko predajme, Richard. Nič nemajme. Nie, ja nepočúvaj ma. Ja hovorím, nie ja. Ktokoľvek tu bude sedieť, tak bude mať. Či je to prenájom, či je to odpredaj,
o dosť starosti viac a nie len tomuto človeku, ale celej obci oveľa viacej prinesie prenájom. Preto, že ak je niekto vlastníkom budovy, pozemku, môže si tam robiť teoreticky, čo chce a keď spraví teoreticky nejaký prúser, je to jeho prúser. Ak je vlastníkom pozemku, kde sa stane prúser obec, tak je tam trošku viac. Ja nevravím, že to je neporovnateľné alebo že obrovské nie. Ja len hovorím, že o niečo viacej problémov prináša vlastníctvo pozemku. Ale zase vravím, ja nikoho nepresviečam. Akokoľvek sa rozhodnete, budem rešpektovať vôbec. Ja naozaj nie som nejakým spôsobom alebo nejakým smerom nie som nejako naklonený. Aj tie argumenty, áno, aj kúskovanie, aj hento. Druhá vec je, ak chcete rozvoj, alebo ak chceme rozvoj, získavať týmto našim nájmom peniaze a dokázať ich točiť, verte tomu, že to chce dosť veľa, ako by som povedal, dosť veľa vymýšľania a potom mať nejaké peniaze, ľahšie sa vám, alebo aj každému sa bude ľahšie pracovať s niečím, čo má na stole a nie s niečím, čo mu prichádza nejak každý mesiac. To je presne ako z toho predaja kuchyne. Tie peniaze, to je balík, ktorý môžeme rozhodnúť, môžete rozhodnúť, kam ten balík dáme. Toto by boli takisto nejaké balíky peňazí. Prenájom je balík dlhodobý, rozumiem, je to perfektné riešenie prenájom, ale ak chcete sa niekam pohnúť, rovno vám vravím, ani to není o presviečaní, len vám vravím, ak budete chcieť opravovať fasádu ktorékoľvek z budov, tak na to nebudete mať, iba ročný prenájom vám možno spraví, že budete môcť opraviť fasádu, lebo tie budovy majú takú rozvoj. Zdvihneme nájom za tú budovu na 2 eurá. No, môžeme aj takto, áno, aj takto môžeme, kľudne. Keď sa do tej budovy zainvestujú peniaze, no tak jednoznačne, že tam zdvihneme nájom. Len ešte nemáme z čoho investovať. O tom to rozprávam, že skôr než chceme investovať a dvíhať nájom, tak najprv tam niečo musí byť. Ja tu teraz nehovorím, že potrebujem tú lopatou prehadzovať peniaze. Tu ide o to, že keď chceme investovať, musíme tie peniaze najprv mať. A môžeme aj úver, lebo to je tiež teraz akože super úvery si brať. Ale nie. Dobre, veď predávajme. Keď všetko predáme, tak už potom nebudeme mať to, čo investovať. Ja nebrám, dobre, ale predajme okraje. Keď tak predajme okraje, ale nie stred. Ľudská okraje sú najlukratívnejšie. Prečo by sme ich predávali? Ale keď už chceme niečo, že keď tak peniaze by sme potrebovali, predám okraj a nie stred. Ľudská, zaujímavé, ako teraz rozprávaš a tedy si hlasovala za predaj stredy. Ale... Dobre? Nevadí však. Dobre, nie. Nemusíme to teraz preberať, prečo? Je podmienkou, že to musíme odpovedať, že, alebo teda ak, tak dať hlasovať, že teda áno, väčšina, čo sa vyjadrila, tak je za prenájom. No. Tak až by chceli, tak alebo teda nech prídu, nie, prečo zvoláme mimoriadne, je nie problém mimoriadne zastupiteľstvo volať jednoducho aj s týmito zaujemcami a prerokovať to s nimi. Tie dlhodobé prenajmy. A ešte môžem ešte ja? Môžeš. No. Bolo dobre, že bol ten pán, čo chcel kúpiť tam vpredu a že sme sa dozvedeli nejakú jeho ponúkanú sumu. Nechcem nikoho navázať, každý nech si spraví obraz, či sme ochotní za tú sumu to predávať, alebo nie. Ako som počul, Richard, asi pri tej sume by nerád ostal, a ja tiež vám poviem otvorene. No. Nie, ja by som vám, ani by som to nepodpísal. Ale ešte by som chcel pokračovať. Tak, Richard, ty s ním a väčšinou komunikuješ ti to, čo chcú kupovať, alebo teda aj prenajímať vodu a tak im povedz, že ak chcete kupovať, dajte tam nejakú vašu základnú sumu, aby vedeli poslanci, či sa o tom s tým majú baviť, alebo nie. Ďakujem. Môžem navrhnúť niečo, aj keď si robím... Ak chcete predávať niektorým. Počúvaj, ja navrhujem.
Navrhnem vám uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vzalo žiadosti Laminov a Grounus na vedomie, odporúča pozvať žiadateľov na zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré starosta zvolá podľa možnosti do jedného mesiaca ako neplánované. Môže byť? Môže, to som chcel presne navrhnúť, aby sme sa s nimi stretli a vydiskutovali to. Áno. Môže byť také uznesenie? Dávam hlasovať za toto uznesenie, ktoré som... Kto je za takéto uznesenie? To je prv... Dobre. Zdržal sa niekto? Tento je mrutvý. Je niekto proti? Nie, ten je tam len zavesený. Ďakujem. Aha, už nič. Ten je len, vidíš. Dobre, čiže zvolám neplánované zastupiteľstvo, prídu tam títo ľudia a bude sa tam preberať tento bod. Vypadávaš. Ja sa nevypadávam. Už by malo byť dobre. Teraz skús teraz zavrieť tie dvere. Otvor aj druhé dvere. Okno treba otvoriť. Aj druhé dvere. Nie, máme tam. Neviem, či ťa plechová skriňa tam nevadí, či tam neviem, kde tam máš rúte, ale teda dáva to občas slušne. Je za ním, hej. Dobre, čiže budú pozvaní, spraví sa zastupiteľstvo také, aby to nebolo dlhé, tak len v podstate sa budeme snažiť tieto body. To bolo, ideme k bodu 15, tým pádom. Pani Miškovská. Pani Miškovskú sme tu riešili minule, aj sme jej chceli odpredať ten náš podiel, ale pani Miškovská použila na od, alebo teda na tú žiadosť parcely C a popri tom tie parcely C neboli zavkladované v katastri. Čiže nemôžeme odpredávať parcelu C alebo časť parcely C, ktorá nebola zavkladovaná. A tým pádom sa musí ísť do parcely E. Ale v parcele E vznikli isté vlastnícke nezrovnalosti, ktoré sa musia najprv vyriešiť, aby sme mohli vôbec sa o niečom baviť. Pretože je tam, už sú tam iní vlastníci v Ečku, ako boli pôvodne v Cčku a podobne. Čiže môj návrh zrušiť aj uznesenie, ktorým sme jej to odpredali, alebo teda ktorým sme súhlasili s odpredajom a zároveň túto žiadosť o opravu parcelného čísla zobrať iba na vedomie do doby vysporiadania vlastníckych vzťahov na daných parcelách. Môžem sa spýtať, aké sú tam tie vlastnícke problémy? Lebo vlastne tá druhá žiadosť, čo je, to je tiež tá istá parcela. No, či to s tým súvisí? Súvisí to s tým, zopakujem, Cčko, niekto si dal vyrobiť geometrický plán, na ktorom neboli všetci pôvodní vlastníci z Ečkovej parcely. Rozumieme sa. Uh-huh. A teda by sme v registri C by sme obišli niekoho. A tak sa tu musí predávať v registri E. A v registri E je vlastníkov viacej, boli tam nejaké prededené, vyvlastnené časti a podobne. Jednoducho, momentálne, hneď keby sme to aj schvaľovali, bál by som sa to podpísať, pretože by sme sa rútili do nejakého problému, že neboli oslovení jednoducho ani všetci spoluvlastníci. Ani teraz ešte nie sú, podľa tejto žiadosti, všetci spoluvlastníci tej Ečkovej parcely oslovení, ktorí by, aj keď by sme ich vedeli osloviť verejnou vyhláškou. A ďalšia vec, v tej parcele E už sa nachádza aj cesta. A zase tú časť cesty by som veľmi nerád púšťal rozdrobiť zase na nejaké časti niekomu, aby sa potom obec snažila tú časť cesty dostať naspäť. Čiže je tam problémov viacej ako dosť a bolo by to, no, ja, nemôžem to podpísať, jednoducho ako starosta to nemôžem podpísať, boli
bol by som v nejakom rozpore protizákonne ohľadom vlastníckých vzťahov, ktoré tam nie sú vysporiadané. Môžem ja trošku? Áno. Ja som aj tedy k tomu trošku diskutoval a s Juditou hlavne som si chcel vysvetliť niečo. Tá parcela, ktorá tam je, je napísaná správne, bola napísaná správne. Tí podielníci by boli v nej takisto podielníci. Tedy som sa pýtal, ale tá cesta neobsahuje tú parcelu, ktorú ona neobsahuje. Takže my fakt mu nemôžeme predať, to máš pravdu. Ja viem, že tam asi nakúkli druhý, aj teda, ja verím, že sa dohodnú. A ďalšia vec, že ona nás zaviedla aj tým, že ona zdedila po mame podiel od jej starej mami, ten dom, kde je. Fero Škárba, kde mal tú garáž, už si tieto starší poslanci poznáte. Jedná sa potom vedľajšia parcela, a ďalšia parcela ešte je, ktorú ona kúpila s manželom. Ja som pozeral, tam je zapísaná s manželom v jednej knihe nedávno. A ona nás zaviedla do omilu. Ja som to aj tušil. Len som vtedy sa nemal časom venovať, že to je v ich dvore. To nebolo v ich dvore, to bolo celkom iní vlastníci tam. A preto je tam Braňo Barta, preto je tam Simona Zimmermanová, ktorá od otca má darované. Chvála Bohu, nie je tam neznámy vlastník. Všetci sme zamrzli. Nám vypadlo. Nie, my ideme. My sú tam, aj my najskôr sa vysporiadame. Potom môžeme my niečo robiť. A ďalšia vec, ak to budeme predávať, ak bude chodiť na obecný úrad, by sme mali mať záujem v tom, lebo takto, keď som sa pozeral spätne na ten list vlastníctva, tak to bol záujem tedy, keď sme začali s tou cestou niečo robiť. Počúvate? Áno. Áno, počujeme. Ešte zasta na slúku, to je z toho obdobia. Tam sa darovalo a to bol zámer, že to bude na tú cestu. Na cestu, áno. No, takže ten podiel fakt nesmieme predať. A len zameniť. A ďalšie, z takého dlhodobého hľadiska, keď sa na to pozerám, predchádzajúci starostovia, obidvaja, aj obecné zastupiteľstva, ktoré sme boli, tak sme mali nejaký dlhodobý zámer vždy niekde. Teraz sa nám vytráca trošku, keď chceme niektoré veci predávať. Predali sme aj tedy tam, tu no, na tej Balovskej tam. Ale ak príde komasácia, nejaké scelovanie, tu v tom mimo zastavovaného územia obce, je to dobre riešiteľné, nejaké také záujmy aj obce, keď sa tie pozemky budú scelovať. Tak fakt, treba si uvedomiť a nepredávajme takéto pozemky. Len tie časti, ktoré fakt nám pasujú. No, vidia, toto bolo pôvodne to C a už to viacej ako nebudem rozmazávať a rovno oznamujem, že je tam problém a pod cestou ani obec nemá záujem predať. Ak si to tam vysporiadajú mimo cesty, nech sa podelia, ale to, čo je pod cestou obec, by bola hlúpa, keby to predávalo. My by sme teraz mali zrušiť uznesenie, nie? Áno, musíme zrušiť to uznesenie, áno. Dobre, dávam hlasovať. Kto je za zrušenie uznesenia, ktorým sme povolili odpredaj? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A navrhujem toto len zobrať na vedomie do vysporiadania vlastníckých vzťahov s tým, že obec má záujem o pozemok komplet pod cestou na Fančovú. Aj takáto odpoveď pôjde jednotlivým. Tá výmera by sa potom odpočítala. Áno, áno. Veď o toto ide, aby my sme získali pod cestou a my sa vzdáme zase podielu na bokoch. Áno. Tam oni najskôr musia to dať zapísať na katastri tom druhom onom zameraní a tam sa musia oni objaviť ako vlastníci a tam potom môžeme, až keď bude vysporiadané. OK. Dobre, rôzne. Dobre, vyčerpali sme rôzne. Ešte
tým zamietame, berieme na vedomie aj žiadosť Simony. Áno, obidvom. Tak aby to bolo uznesení, tak. Hlasovať samostatne o každej. Oni boli dve tie žiadosti? Áno, áno. Simona Zimmer. Nehlasujeme, berieme na vedomie. Aj, dobre, prepáč. Takže len im oznámime, že jednoducho, ale dostanú oznam do vysporiadania vlastníckých vzťahov s tým, že aj obec má záujem na tých parcelách tam. Vysporiadať. OK, rôzno, výmena softverov. V krátkosti s niektorými som to komunikoval, ktorí sa s Lubošom jedným aj druhým, kvôli tomu, že sa vyznajú. Na obecnom úrade každý softver máme od iného výrobcu. Platíme, myslím, že 4 či 5 výrobcom softverov. Tie softvery nekomunikujú medzi sebou absolútne. Prechádzame na softver od firmy Datalan, Corvin. Týmto prechodom len v oblasti účtovníctva eliminujeme zhruba 2000 účtovných operácií ročne, ktoré sa robili manuálne. Čiže to je len taká perlička, že tu naozaj nám softvery nekomunikujú a všetko sa tu robilo manuálne. Takže to je asi tak všetko. Už to máme ako tak rozbehnuté. Bude to dosť veľa práce aj pre baby, ale ten výsledok bude stáť za to. Čiže to je moje strany. A ešte taká medzičasom perlička sa prihodilo, že nám klaklo poplašné zariadenie na obecnom úrade. Po 26 rokoch, 26 rokov fungovalo, tak zhruba za nejakých 900 eur nám ho zmodernizoval, akože na 21. storočie poopravoval všetko. Ináč odišlo pri jednej z búrok. Pri výpadku elektriky to zobralo so sebou klávesnicu, baterku jednu, druhú, nejaké prepoje a jednoducho boli sme bez. Takže už to máme opravené. A to je tak všetko. Z mojej strany. Diskusia. Nech sa páči, kto má, čo má. Ľuboš Ufo. Chcem sa popýtať na pred bytovkami, pred novými. Staré som si nevšimol, nové som si všimol. Sú tam 4 odpadové smetiaky, veľké kontajnery na komunálny odpad a len jeden na plastový. Bolo by možné, pretože ten plastový je stále plný. Bolo by možné jeden... Už je objednaný. Aha, dobre, však to si stačí povedať. Nie. Na čo sa tu trápi? Ale počúvaj, to je zhoda náhod. Hej, fakt je objednaný, zajtra by mal prísť ďalší kontajner na plasty. Dobre, už ak vidíš to. No mal si mi to hneď povedať, nemusel sa na to kúktať. Už som nevedel, čo chceš. O tej ulici Lipovej si mi spomínal, že tí vodári sa ti majú ohlásiť ešte nič stále? Včera prišlo vyjadrenie zo Slovenského pozemkového fondu. Včera prišlo, dnes už je v Novákoch na stavebnom, takže už na tom pracuje. Uh-huh. Ja vysvetlím všetkým. V podstate s tým projektom a so stavebným povolením. My dokážeme ako obec vydať stavebné povolenie zhruba do 30 dní, naozaj. Naše stavebné povolenie so všetkými vecami nám vydávajú ako dlho rok? Zhruba rok. Hej, takže to není, že by sme... My vieme, čo robia a my vieme, že to robia pomaly, tí, ktorí nám to povolujú, ale bohužiaľ nespravíme tu nič s tým. Jediné, čo som povedal, že vlastne nebude sa tam robiť navážka, nič, kým tam nebudú všetky inžinierské siete, lebo ja si neviem predstaviť, že by sme mali spraviť aspoň nejakú provizornú cestu tam a potom ju zase rozkopať a dávať tam vodu. Čiže už keď tam bude voda, veď to aj tak aj tú vodu zaplatíme my. Takže o toto tu ide, že vlastne áno, až teraz sme dostali nejaké vyjadrenie. No a na Marko ešte toho, čo Jozef spomínal, ohľadom toho, že som sa neohlásil na ten toalet, priznal sa, že som o tom ani nevedel. Priznal sa druhýkrát, že ma rodím stále ešte, teda momentálne zajtra budem pravdepodobne vypísaný, odpísaný. A ďalšia vec je, čo ma tak trošku zarazilo, že našli sa konečne peniaze. Až si pamätáte všetci, čo ste tu, čo ste počúvali, tak sme vedeli v decembri, že obec bude nekresťanské peniaze doplácať za komunálny odpad. To vychádzalo vtedy nejakých 10 papierov, pravda aj tak? Aj sme doplatili, áno. No. A čiže teraz sa znova navýšili tie ceny,
ktoré bude, takže verím tomu, že tá obec bude raz toľko doplácať. Je tak? Podľa mojej matiky. Zhruba. Áno. Plus minus. Tak preto som ani vtedy tak moc neriešil, keď sme to v decembri preberali, tie peniaze na tú toaletu. A čo sa týka toho, nechcelo by to, že len rekonštrukciu, Jozef, však vieš, chodíš tam na tie záchody, chcelo by to na novo vybudovať. To je jedna vec. A ďalšia vec, obávam sa, či aj tento prístrešok je vlastne zapísaný normálne na kartu, ako má byť. Nie na kartu, ale do stavebného povolenia, neviem. Viem, že sme tam mali nejaký konflikt tedy so starým krčmárom. Mali tam nejaké metre byť a nakoniec... To je na obecnom, Luboš, je to na obecnom. Je to na obecnom, ale nie je to zapísané. Tak to už najmenej. Tak je čisto. Jednoducho, keď zlegalizovať, no tak nerozprávajme sa tu o tom, potom sa to zlegalizuje. Potom sa na komisii porozprávajme o takých. Dobre. Hovorí, že sa jedná o novú stavbu, keby sme to chceli celé až do vrchu dať. To my zlegalizujeme, to je v pohode. Dá sa. Ak to nie je, my to spravíme. Dobre, môžem? Ja jednu vec by som sa chcel spýtať. Sťažoval sa mi Dodo Košian, prenajíma tam prístrešok, že vraj zastupiteľstvo mu neodsúhlasilo elektriku. Nakoľko tam chcel natiahnuť elektriku do toho prístrešku. A bolo mu povedané konkrétne, že Vlado Kolár, že bol proti, takže na základe toho nemá elektriku. Má nachystaný kabel, má nachystané všetko, chcem sa spýtať, že z jakých dôvodov, aký dôvod tam je, že jednoducho sa mu nedá tam prípojka elektrická. No, rovno ti poviem, ja som sa s tým človekom ešte ani nikdy nestretol, tak ani neviem, o čo ide. No, ja ti hovorím, Richard, že prišiel za mnou a hovoril mi otvorene, že či som keď nesúhlasím s tým, že aby sa mu tam napojila elektrika. Ja hovorím, to na zastupiteľstva nepreberáme. Takúto Vlado, vec jedno. A ja ti hovorím, že ja som sa s ním ešte v živote nebavil asi. Ja neviem, o čo ide. Ja neviem, kto mu to povedal. Správca objektu mu to povedal. Pochopil si ma? Ja neviem. No, Neviem, a ja hovorím, na zastupiteľstve to nepreberáme. Ostal som ako obarený, keď mi toto povedal. No, takto, aby bolo jasné. Pokúsim sa vysvetliť. Elektrika pod prístreškami je robená z istých miest. Ja nie som elektrikár, neviem vám to dosť dobre vysvetliť. Ak mu to povedal, Jožo, tak mu to povedal na základe toho, čo mu povedal Ivan Kováčik. Pretože Ivan Kováčik robí v celom objekte elektriku. A ak Ivan Kováčik povie, nie, nedá sa, tak ja ho do toho siliť nebudem. Ja jednoducho neviem, momentálne skutočne neviem, z ktorej strany, ako tam elektrika je, fakt to neviem. Hovorím o tomto konkrétne. On je tam konkrétne. Pri Marekovi, Marek má elektriku. On je tam pri Marekovi, má tam rozvádzač. Všetko Marek elektriku má a Marek elektriku má, on hneď vedľa sused už nemôže mať elektriku. Kúpil si kábel, hovoril, všetko má nachystané. Dobre, budem to riešiť, počuli sme to. No, ale chcel by som to, že jednoducho z jakých dôvodov vlado povie niečo, čo nie je pravda. Tak pochopil si ma? Pochopil si ma teraz? Opýtam sa. No, nepovedal, že Ivan Kováčik povedal, že nie, že konkrétne Vlado Kolár. Povedal, že nie. A na základe toho, že Vlado Kolár povedal, že nie, tak ostatní poslanci boli proti. Poslanci takéto veci nepreberajú. Jednoducho technické záležitosti, áno, preberá Ivan, jednoducho, a viem, že s tou elektrikou tam není problém po tej stránke, lebo je dať a má správené od Mareka z rozvádzača. Nachystal si materiál, všetko mal nachystané a mu bolo povedané, že nie. No, tak preto, ja som ostal prekvapený, že takéto veci sa hovoria poza chrba. No, tak to poviem. Vieš, čo ti poviem? Že sa mi tomu nechce veriť, že to je takto, pretože to, čo si povedal, je henten počul, tomu povedal, že to bolo... Nie, mne to povedal konkrétne Dodo Košia. Prišiel ku mne, nájomca. Tak sa ho opýtam, ale prečo neprišiel na obecný úrad potom?
No on, ja hovorím, a prečo si nešiel? Bol si na obecnom úrade? No keď mi bolo takto povedané, tak som nešiel. Lebo som si myslel, že jednoducho nie. Chápeš? No, preto. Je to banálna vec, ale jednoducho sú to akože také za... No. To nie je drobná stavba, to je len elektromer. Ale to nie je drobná stavba, elektromer. Dobre, poriešim, zistím. Neviem sa k tomu vyjadriť, lebo o tom nič neviem. Dobre, ďalej má niekto niečo? Môžem niečo aj ja? Áno. Chcel by som sa spýtať, viacej spoluobčanov sa ma pýtalo, či sa nedá niečo... Ktorí spoluobčania? Robí? Odkiaľ? Čerenian. Aha, no, dolného konca chodím do zbrojnice a vidím teda, čo aj ja, čo sa tam deje, ale tí občania ma na to upozornili viacerí, že pred vchodom do kultúrneho domu tí Rómovia tam, bude tam olej vypustený na zem, veľmi masné flaky. Teraz posledne sú tam nastriekané na schodách, buď z elektrónov, je to elektróny striekali na schodách striebrenkou, na zemi, schody sú postriekané striebrenkou, ničia tie schody, čo sú už aj tak dosť zničené, vstup do kultúrneho domu, takže či by sa nedalo ich nejako upozorniť, aby tam aj to auto neparkovali a nedevastovali nám tie schody už aj tak dosť zničené. Neviem, no, nejaký prípis im dať, že nech to nám neničia ten majetok. A farbu nehávajú na schodách, ako to vyzerá, však nech si disky nastrieka doma, nie na obecných schodách. Takže neviem, či im dáte prípis, alebo ich nejako riešiť, alebo ako neviem. Pošleme im prípis. To je jedno. Nejakým cigánom. Ináč navrhujem, keď tu sme takto, tak ako vyriešme parkovaciu politiku pred kultúrnym domom. Dáme tam zákaz zastavenia, zákaz státia, alebo ako, lebo ja inou formou neviem nikomu zakázať parkovať hocikde. Či je to náš občan, či to nie je náš občan. Neviem to. Je to obecné? Ak je to obecné, tak to môžeme VZN-kom. Neviem. To sme už mali pripravené, len sme skončili na tom, že väčšina ploch nie je obecná, takže sme do toho nešli vtedy, ale ono sa to dá aplikovať aj na časť obce, ktorá je vlastne vo vlastníctve obce. Ako to budeme vymáhať? To je druhá vec. Namalujeme tam tak, ako pre hasičskou zbrojnicou a vybavujeme. A keď chcem povedať, že oni stávajú aj na tom vymalovanom, pretože mu dopravná značka nič nehovorí. Tak to nie je. Policajtov jednoducho nahlasím policajtov, policajti prídu a vybavíme. Luboš, nemáš pravdu na to. Vypadol si, Janko. Áno, zjemino. Ale nie priamo, pred týma dverami stoja, priamo. Áno, však ja viem, ja ich tam vydávam. No ako je vstup do zbrojnice, do zasadačky a do kultúrneho. Oni stoja rovno pri tých... Pri schodoch. Môžu parkovať tam pred tým oknami taký plac na parkovanie, ale oni to just postavia tam. Takže ľuďom niektorým sa to nelúbi. No, no navrhni, čo s tým? Ako veď o to, naozaj, vyriešme to. Ideme ja si myslím, že... Ja si myslím, že keď je VZN-ko, tak je to sankcionovateľné, lebo len tak nakresliť na zemčiari asi by neustálo pred nejakou reklamáciou pokuty. Ale keď to bude VZN-ko, keď to bude normálne schválené dopravné značenie, čo ale zase asi bude vyžadovať dopravný inšpektorát, lebo to už sme išli, ale potom je to vymáhateľné. Potom je to schválené, všetko na papieri v poriadku, potom je to vymáhateľné, potom keď tam bude stáť a zavolá niekto odťahovku, tak by to nemal byť problém, keď im to odtiahnu a keď si to budú musieť ísť niekde zobrať do nejakej garáže s nejakou pokutou. Dobre, a teraz, aby sme nemali rôzne pohľady, je to verejné priestranstvo. Áno. Je. A budeme tam riešiť parkovanie. To, že nám túto 20 metrov od obecného úradu alebo 50 parkuje 10 alebo 15 aut na trávniku a toto vidieť nebudeme. Ale budeme vidieť hento. Tam ide hlavne o to pred požiarnou zbrojnicou, podľa mňa, pretože to je rizikové, keď požiarníci potrebujú niekam ísť. A pred tým samotným, ale parkujú, ja som ich tam už videl zo dvakrát. A potom pred samotným vchodom.
Ostatné by nemuseli, akurát pred tým vchodom, že či by sme tam vedeli umiestniť dopravnú značku. No, ja sa pýtam tiež len takto. Len predchod, inšie nič. Ja, keď poviete umiestniť dopravnú značku, 4 tam dám. Ale teda to je bez ironie, akože úplne vážne. Toto sú veci, ktoré... Ako ja som, no... Nevolal som nikoho, pretože ja si myslím, že to nemáme oficiálne a tým pádom by bolo zbytočné čokoľvek, kohokoľvek volať. OK, takže ideme normálne, ideme do projektu, vyžiadam nejakého dopravného inžiniera spracovať projekt dopravného značenia zákazu zastavenia a státia v okolí kultúrneho domu a požiarnej zbrojnice a vrátanie dopravného značenia. To nebude drahý projekt, ale budeme mať nejaký podklad. A kde budeme stať? Existujú dodatkové tabulky mimo hasičského záchranného zboru, mimo návštevníkov kultúrneho domu. Tam sa neschová za to, že on je v kultúrnom dome nikto, keď my máme kľúče. Takže... Ale tak aj tam, aj tak pred samotnou zbrojnicou by nemal parkovať nikto. Samozrejme. Je tam parkovisko na druhej strane. Keď sa bude parkovať tam pred záchodmi, tam v poriadku, pred samotným výjazdom alebo vchodom do kultúraku by sa nemalo stať a nemalo by sa stať pred požiarnou zvonicou. To by podľa mňa boli také dve miesta, ktoré sú... Dobre. Nie. Vyriešime projekt dopravného značenia v okolí kultúrneho domu. Čo? Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme dali vypracovať projekt dopravného značenia a teda projekt dopravného značenia a vyriešenie dopravnej situácie v okolí kultúrneho domu hasičskej zbrojnice, kto je za? Nevyriešim. Nezabudnúť tam aj pri Ivete Žižkovej, možno aj to. Je niekto proti? Parkovisko, to nie. Držal sa niekto hlasovania. Ďakujem. OK. Dobre. No, ja som chcel niečo diskutovať. Dobre, no. Opadom tam tá Miškovská a hore. Ja keď som si to teraz pozeral, tak som sa pozeral trošku aj obecné pozemky, ako máme po tej Fančovskej ceste, alebo ceste na Fančovú. Po určitú časť, skoro po tú Miškovskú sa to spravilo, tam tá horná časť není. Nehovorím, že to budeme v blízkej dobe, aby sme to robili, ja neviem však kedy, ale myslím, že by sme mali niečo spraviť aj v tomto volebnom období, aby sme tie pozemky dostali do vlastníctva obce. Som ochotný sa v tom angažovať, prispieť. Ja som si to už minule tak popísal. Viem tam nejaké riešenie. Je tam niečo aj urbárske. Je to tak pri tej kaplnke, tak krížom šeliako. Je tam trošku jedno také horšie. Je tam škarba Florian, to je Hermanov otec, Jano Hanuzaš, vieš, škarba Mikuláš, to je Martin Starký, zase tam to ostali neznámi. A v tom pozemku je pani Uhlárová, Mária, to je Strenčina, tu pani poznám, tak tam by to išlo, len tam by sa muselo otvoriť to dedické konanie a vedeli by sme to aj urbárským nejakou zámenou, lebo zase škarbovci, Marta, Rastočná a tá rodina, tie sestry majú zase prihradené niečo urbárske, vedeli sme to takýmto spôsobom. Že či máme záujem, ak budeme mať schôdzu urbárskú, či mám niečo pripraviť a dať niečo odhlasovať, aby sme mohli pokračovať. Či má obe záujem? Rozprával si v Inotajoch miestami, že som nerozumel, čo chceš povedať. To znamená, že máš nejaký plán, niečo, zaznelo meno Škarbové. Tu sú zmluvy pre Škarbové, nachystané. Tu, hotové. Môžu prísť podpísať. Ale toto je inde, čo ty hovoríš. Ale toto sú ich predkovia. Neprededené, nemôžu to podpísať. No. Ja neviem, ako... No, ja hovorím o konkrétnom úseku od Miškovskej po Rascestie. Fančová krížom, čo je, to je urbárske. Rozumiem. Ste tam je to začarované. No, nie je to zákon začarované. Dobre, a teraz ako... Čo? Že či chceme niečo v tom pokračovať. Otázku kladiem. Do oktobra? Čo? Tak do budúcna. Však do budúcna možné. Nevravím, že nie.
Angažoval som sa v tom a videl som, napriek tomu, že sa nám niečo podarilo, ale ako keď som videl úsilie a videl som výsledok, tak to bolo dosť biedne. Pričom v tom bola veľmi intenzívne zaangažovaná aj doktorka Gogorová a navyrábaných milión zmluv a kopec skladov, niečo prešlo a potom sa to vždy zvyčajne sa to zabrzdí na niečom. Jozef, nemám nič proti tomu, jednoducho počúvaj ma. Čokoľvek vymyslíš, vybavíš ohľadom tohto, som ochotný, áno, schváliť, odklepnúť, podpísať, ak ide o toto. Ale momentálne nemáme, ako by som povedal, kapacity časové na to, aby som sa venoval nejakým spôsobom naplno tomuto. No dobre, tak ja som ochotný niečo v tom spraviť. Dobre, pripravím. Keď podnikneš, zmluvy zaplatíme, vklady zaplatíme, všetko, len potrebujem vedieť, o čo pôjde dopredu. Nie, že čierny Peter, že ja ti tu teraz poviem, že áno. Ja to potrebujem vedieť, o čo ide, a tí poslanci tak ide. Dobre. Ďalej, za ďalšie ešte by som mal pozerať. Nevypadávame? Nie, ja búcham, pardon. Pozeral som na obecnej stránke, mám faktúry. Bola tam aj faktúra skutočná za zemný plyn. Sice dve faktúry máme, dva meráky, nie? Dva merače plynu. Nie. No my jeden? Máme, takto, my máme dva. No, no. Ale dohromady sú 1, 2, 3, 4, 5. No tak ale faktúry boli, je to dokopy 17 896 eur za obidve, čo som pozeral. Videl som tam aj nejaké faktúry zase, čo mali zaplatiť pre nájomcovia. Som tam aj jednu dosť takú vysokú faktúru novej firmy, ktorá je tam. Luxury Catering, vyše 7 000 eur. Sú tie faktúry uhradené, lebo už tam bola splatnosť. A či teda sme obec dala uhradiť všetku tú všetok ten plyn zemný v tom rozsahu 17 tisíc, alebo niečo znáša aj obec. Nerozumiem. Viac uhradiť, ale toľko do tej miery môžeme ísť. To bolo podľa toho, koľko napálil. Je to podľa rozúčtovania, kto koľko napálil. Nie, že znáša obec. Z toho znáša obec iba plynomer, ktorý je v tých našich kanceláriách. A ešte aj to sa rozúčtováva, čiže aj na tom, čo znáša obec, sa podielajú nájomcovia v kanceláriách. Ostatné je rozúčtované podľa spotreby. Takže je to rozúčtované zhruba na tých 17 tisíc? Neviem. Ja tam nič nenavymýšľam, keď raz má niekto spotrebovaný plyn toľko a toľko, tak mu teraz nezapnem, toto ste spotrebovali a ešte vám tam dám toto, tak neviem, 100 eur, aby ste sa podielali aj na niečom obecnú. Neviem, ako mne to prišlo fair, napálil toľko a toľko, toľko sme mu dali zaplatiť a teda nejak som potrebovali. Ale však my nemáme tam žiadny spotrebič plynový obecný, máme? My kúrime kancelárske priestory plynom. Však aj tie boli účtované, nie? Áno. Ale nemôžeš štyrom nájomcom v kancelárskych priestoroch dať zaplatiť 19 kancelárií. To by sa im nepáčilo. A my nemôžeme to kúrenie tam vypnúť, pretože je to jediná budova, ktorá je v akom takom stave, dala sa do úplného poriadku, to znamená, že vykurovať sa bude tá budova. No dobre, tak poprosím, ak by mohlo pracovník obecného úradu niektorú štúnička pripraviť, že koľko sme zaplatili za plyn a koľko vyúčtované podnikateľom. Ďakujem. To je všetko v tých faktúrach. No dobre, tak. O ktorých ty rozprávaš, že si videl na obecnej strane? No tak nepozeral som všetko. Tam je. Ako nemám s tým problém dať jej to spraviť, ale na jednej strane povieš, no, že si pozeral. Dobre, spravím si to sám. Ale nie, veď ti to môže spraviť, ale mi je to dobre. Potom divné. Ja neviem, možno by to zaujímalo aj ostatných poslancov, a je tam takisto aj a elektrika beriem, videl som, že aj nejaké pokuty ste, lebo tam bol ten odber bol nejaký limitný a bolo na to, tak aj nejaké pokuty
No tak aj tam, že či znášanie, ktoré čas toho obetuje. Ako teraz som normálne zaskočený, akože ty si myslíš, že si berem domov plyn alebo čo? Nie, myslím si. Nerozumiem tomu teraz. Ako neviem, lebo ja nemám doma nič na plyn, takže jedno ani to neviem odtiaľ odniesť. My sme zaplatili 17 896 eur a koľko z toho nám zaplatili podnikatelia? Rozdiel je naša. No dobre, no, tak to je tam v tých faktúrach. No. Takisto aj elektrika? No tak aj, ja neviem, či to aj ostatní poslancov nezaujíma, lebo... No. Až nezaujíma, nemusíme, no. Ja to beriem tak, že to rozpočítava podľa toho, kto, koľko, takže ak obec zaplatila, tak predpokladám, že zaplatila férový podiel podľa toho, koľko toho minula. Ja to tak beriem. Áno, no nič navyše a nič menej som im nedávala. Tam ja vám môžem potom kľudne aj poslať, ako majú výpočet. Aj výpočet, aj koľko mal to namerané k danému dátumu a podobne. Nie s tým problémom. Dobre, a za tie kancelárie, tak v podstate koľko je 19 kancelárií, či 17 je tam? Tak je tam 19 miestností, nie kancelárií, miestností je tam 19. Tak v podstate, keď teda koľko kancelárií, tak áno, miestnosti sú také, že treba aj tie sprchy, aj všetko, vecka sa kúria. Tak deleno koľko kancelárií, tak by som to vyjel na kancelárii. My im účtujeme. No takto, pozor, to sa vám hneď pohľadia takých, ktorí majú veľkú kanceláriu oproti malej kancelárii. Ako my môžeme dať niekomu, kto má veľkú kanceláriu, zaplatiť presne toľko, čo má niekto s malou kanceláriou. Takže ja som to rozpočítala na metre štvorcové a každý má presný príďal na metre štvorcové. Podľa metrov kubických alebo štvorcových. No, alebo kubický. To bolo v podstate jedno, lebo však na výšku sú všetky rovnaké. Výška je rovnaká. Takže som si každú jednu premerala na presnotku, že koľko, aby som vedela rozúčtovať plyn. A koľko tých kancelárie bolo minulý rok prenajme? Minulý rok boli 3, teraz bude 4. 5. Takže z 19 3 prenajme a 16 platíme my. No s tým, že spoločné priestory som im tam tiež rozdelila, lebo však záchod používajú iba oni traja a však záchody a sprchy sú tam. Takže to som to napálené za spoločné priestory som rozdelila im trom, lebo to používajú len oni. No a zase nechcela som im, alebo respektíve je nelogické, aby sme im rozdelili celú sumu za kanceláriu, keď oni za to nemôžu, že tam ostatní nie sú nájomci. Ja ešte takto poviem. Či tam nájomci sú, alebo nie sú, kúrilo by sa to. Pretože aj kultúrny dom kúrime a není v ňom nikto. Aj hasičská zbrojnica sa kúri a není v nej nikto stále. Rozumiete mi? Je to náš majetok. Dá sa tam zakúriť, dá sa to temperovať, tak sa to robí. Ja to všetko beriem, no. A ešte držíte mi odpoveď teda, že či už aj uhradili, lebo tie splatnosti už všetky prebehli, či už sú uhradené. U cateringu je tam splátkový kalendár. Dokonca, a prečo? Do konca júna. Tak, na splátkový kalendár a ostatní zaplatili. Ale prečo sme však mohol dopredu zálohovo platiť, tam jedna firma IMG zaplatili nejakú zálohu? Ideme zase do minulosti, no preto. Mohol. Mal to v dodatku určené, že má. Takže my sme ako obec spravili všetko. Už ako sa k tomu postavil on, to už je na ňom. No lebo neplatil mesačne. Ale mal to v dodatku ku zmluve v podstate uvedené, že má si platiť pekne zálohy od prvého prvý. Takže porušil zmluvu. Ako zmluvu, keď je vlastníkom. Prosím? Akú zmluvu porušil, keď je vlastník? Tak keď hovorí... Ale vtedy mal ešte prenajme. Vtedy mal prenajme, ale zálohové platby nejak zmluvne neboli. My sme mu ich napriek tomu, že zmluvne nie sú nejak dohodnuté. Nikto neplatí ani za elektriku zálohové platby. Zálohové platby si stanovili sami. Aj on si ich stanovil sám. To, že tie platby neplatil, vedel on, vieme my. To nebolo v časti povinnosti alebo záväzky nájomcu, to bola čistá dohoda. Tak. Aby to mal na papieri, aby sme aj my mali na papieri, prečo nám mesačne posiela nejaké peniaze.
Lebo akože nemôžeme sa len tak príjmať nejakých 500 000 eur halabala od koho si ho a potom to iba, proste sme to zmluvne ošetrili, že OK, keď nám bude niekto posielať zálohu, bude dodatok k tomu, že áno, tie peniaze sú záloha za elektriku, plyn alebo čokoľvek iné. A jednoducho aj to, čo on sa zaviazal, že ale to bolo vravím, nijak zmluvne to nebolo vymáhateľné, tieto zálohy, tak si ich neplatil. Tak to naskočilo. Druhá vec je, nemali sme ani len tušenia, aké ceny plynu sú, pretože od plynárov sa to nejak veľmi nedozvieš. A plynári nefakturujú. Elektriku máme faktúru každý mesiac. Plynári raz za rok. Čiže aj my sme boli mierne vydesení, že aké čísla prišli. Ešte, môžem sa ťa, môžem ešte popýtať? Môžem ja ešte pokračovať? Kto chce? Betka, aby som ťa teda netrápil, ja tu mám aj číslo, čo som videl, teda tie faktúry. Vôbec zaplatila 17 896 eur a vyúčtovali sme podnikateľom 9 534 eur. Nie. Takže 8 000 stálo kúrenie, kancelári, 16 kancelári vôbec. No to nie. Tak mi to vychádza. A nie, možno som všetky faktúry... Tak my ti pošleme, dáme na ďalšie zastupiteľstvo všetky kľudne. No, no, no. A potom ale ti dám aj kultúrny dom, aj hasičskú zbrojnicu. Ja, pevne, veď sa neobrežaj zase. Jozef, o toto tu ide, o tento princíp tu presne ide. Že teraz tu robíš, ako keby ja som tam bol ako žaba na pramení, ale pardon za výraz, ani ho nepoviem ten výraz radšej. Jednoducho, skús to robiť ty. Alebo venuj sa tomu, keď sa venuješ ceste, alebo toto, poď, prídi sa povenovať denne pár hodín tomuto. Nech sa ti páči. Všetku agendu ti odovzdám hneď, takto, na fleku. Úplne, úplne bez najmenšieho problému. A ako to, na dohodu, alebo ako by si chcel, by som to mal? Nie. Čo tak, bude zamestnanie z obce normálne. Aj. Ja mám zatiaľ zamestnanie. No tak ale rozumieš. V podstate... A zamestnancov obce máme. Pozri sa, príde mi to také zvláštne, že to, za čo dostávame peniaze a ešte niečo tam musíme platiť, to není v poriadku, ale to, že sa vykurujú a temperujú iné budovy a priestory obce, to v poriadku je. Čiže je to taký zvláštny pohľad na vec. Richard, ja si myslím, že si nepovedal. Ja nehovorím, že to není v poriadku. Prepáč, Vládo, mne ide o tú sumu, že sa mi to zdá veľa. No, ja nehovorím, že to není v poriadku. Ja keď treba aj amfiteáter, však to všetko beriem. No. Ja ti pravdu poviem, neviem ti povedať, koľko to má metrov štvorcových, čo sa tam kúria, ale toto číslo nebude ono, pretože niektoré predávkové platby tam dával Gromus, neviem, či Smatana. Neviem, iba Gromus, hej? Neviem, ja ti to teraz neviem povedať koľko, ale či to bolo 8 tisíc, to sa ti mi nezdá. Tam je to ono, však viem. Neviem, naozaj neviem, veď, ale pozri sa, zistíme. Dobre, tak ja sa ešte opýtam, Betka, a teraz, ako, no neviem, ak sa volá tá firma, lebo už tretí názov, SROčky, Jožova, Mokraňová. Teraz bude platiť aj zálohy a ešte aj ten splatkový kalendár, alebo len splatkový kalendár? Aj. No však to. Lebo aby, no znova, v podstate, znova jednoducho by to narastalo. Lebo my platíme každý mesiac, no. Už vieme približne, ako to teraz vyskočilo, tak už sa tak nastavili v podstate všetci aj v kanceláriách. Dostali možnosť, že nás môžu osloviť na zálohové platby, spravíme dodatok aj teda oni. Aj Laminov je tam, tuším, aj Gromus. A Gromus ten si navýšil a Laminov ten mal takú smiešnú sumu, takže on to neriešil. Jasné. Dobre. Ubož, nevieš, ako dopadol ten Google, čo sme sa bavili už tak dávnejšie? Ako? Stále je to tam. Ja som chcel, áno, ja som si aj napísal, že rozpošlem všetkým, to som zabudol zjavne, ale ja to občas tak akože keď som na Google, tak to pozriem, keď som na mape a stále je to tam. Aha. Ďakujem, iba to som chcel. Dobre, píšem si znova poznámku, že
rozposlať to všetkým, aby sme ich bombardovali. Dobre, má niekto ešte niečo? Ja by som sa ešte jednu vec chcel spýtať, Richard. Ako obec není povinná pochovať občana, keď požiada občan, keď chce občiansky pohreb, aby spravila obec, zabezpečila rozlúčku? Neviem, o čom hovoríš. No, o tom hovorím, že bol si požiadaný v podstate od pani Kolárovej, že zomrel manžel a že si povedal, že ty si ho nepoznal, že prečo by si mal čítať jeho životopis. Ty si tu bol? Chcela občiansky pohreb. Ja ty sa pýtam. Bol? Ja sa pýtam. Lebo tu teraz akože veľmi ja zaujímavé. Ja sa pýtam. A ja ti chcem povedať. Takú, nechaj ma dohovoriť. Ja dávam takúto otázku. Obec je povinná alebo není povinná spraviť pohreb občanovi Čereňan, občiansky pohreb, alebo není povinná? Určite áno. Spraví obec pohreb. A prečo si odmietol? To, čo tu skúšaš teraz. Kto odmietol? Čo to táraš tu? Čo tu klameš? Nemám. Čo tu klameš ty? Dobre, za to, že sú v tom tvoje deti zaangažované? Za to? Nie, za to, že si bol, že si odmietol spraviť rozlúčku občanovi Čereňan. No, som strašne rád, že pritom bolo kopec svedkov. Som nesmierne rád, že pritom bolo kopec svedkov, pretože pani prišla na matriku a požiadala o vojenský pohreb. Pričom pani netušila, ako sa vojenský pohreb vybavuje, netušila nič. Hela jej vysvetlila, že sa musí spojiť s nejakými vojakmi. S toho pani som sa osobne rozprával, povedal som jej. Chcete pani občiansky či vojenský? Vojenský pohreb. Bolo tam minimálne traja svedkovia. Vojenský pohreb. Musíte osloviť pani Zlata posádku. A posádka vám vojenský pohreb je povinná urobiť, keďže manžel bol profesionálny vojak. A toto je celé. A tuto ide teraz rozprávať, že ja som odmietol niekoho pochovať. Sedí tu Judit, ktorá veľmi dobre vie, ako to bolo. Hela tu není. Takže teraz tieto dristy a klamstvá, čo tu pán poslanec Kolár púšťa, boli v tom zaangažované totiž to jeho detičky, ktoré museli sa na tom pohrebe za posádku podieľať. Tak teraz z toho vyšlo, že obec bola, že ja som odmietol pochovať. Proste to je taký blúd a také hnusné sprosté ohováranie, že to nemá obdoby. Takže nesmierne šťastný som, že mám na to svedkov tu, pretože normálne ľudský sa ma niečo takéto dotýka, že takúto zhovadilosť niekto z huby vypustí. Že som odmietol niekoho pochovať. Takže asi takto sa veci majú. Fakt som za to rád, že tu tie baby sú, že boli pri celom tom vybavovaní. A celé toto je, že keď preberali ten dom smútku, tak tam boli zrovna detičky pána Kolára, akožto príslušníci ozbrojených síl. A povedal som im, že jednoducho, áno, toto máte spraviť, toto máte, toto. A už vtedy totiž to rozširovali jeho detičky, že starosta odmietol pochovať niekoho. To sú také blúdy hnusné, odporné, že už väčšiu zákernosť ani nikto nemôže urobiť. Takže zhruba takto to bolo. Tak jak sa prihlási. No a ja hodím vypnúť. On sa vypol. Máte vypnutý mikrofón, pán Kolár. Neviem, prečo sa vypol. Už ma No, počujete ma? Áno. No, jednoducho, Richard, veľmi dobre vieš, že armáda nezabezpečovala pohreb armádny, ale išli vzdať len poctu, lebo pán bol 30 rokov na dôchodku a veľmi dobre, si bol profesionálny vojak a veľmi dobre vieš, že vojenský pohreb, keď zabezpečuje armáda, je niečo inšie. A keď sa nechaj ma hovoriť, a keď sa jej opýtali v Kostolanoch, že teda kto bude robiť rozlúčku, tak povedala, že neviem, možno, že rozprávala som sa s dcerou, takže dcera, to je aj protizákonné, aby dcera pochovávala svojho otca, že dcera prečíta niečo. Tak nevyprávaj a neklam, lebo oni chceli,
aby si zabezpečil občiansky. Bola ťa požiadať o občiansky pohreb. Armáda mala zabezpečiť len poctu. Tak nevypráva. Judit, prosím ťa, môžeš Judit povedať, či bola požiadať o občiansky pohreb? Mladino, ona povedala o vyslovene, že chce vojenský. Ona povedala, lebo... Ale mali ste jej povedať... Ty čo mi ideš hovoriť, čo sme jej mali povedať? Ale veď sa ako? Povedal, že kde sa má obrátiť na vojenský pohreb. My nevybavujeme vojenský pohreb. Jednoducho, ale ešte ti poviem jednu vec. Vypínam ti zvuk, aby sme rozprávali len jeden. Ešte poviem vám takto. Normálne som si stiahol smernicu, ktorú majú ozbrojené sily na pochovávanie. Áno, oni sú povinní, keď chcú niečo od obce, sú povinní osloviť obec, mesto, okresný obecný úrad. Oficiálnou cestou majú osloviť. Nikto nás neoslovil, že chcú nejakú participáciu na občianskom alebo na vojenskom pohrebe. Ale tak, ako Judit povedala, tá pani bola pritom, ona chce vojenský, on trval na tom, že to musí byť vojenský pohreb. Tak som jej len poradil, keďže týždeň predtým som bol na vojenskom pohrebe, tak som pani poradil, nech sa obráti a že aj som jej povedal, ako vojenský pohreb prebieha. Pravím, týždeň predtým som na tom pohrebe bol. A jednoducho, toto celé ide len od tej zloby a ja neviem ešte čo. Nech sa zapne. Jednoducho, Helaj vysvetlila, čo je občiansky, čo je vojenský. Jednoducho, tá pani odtiaľto spokojná ako lečo odchádzala, že áno, takto to ideme spraviť. Čichár, dobre vieš, veľmi dobre vieš, ako to prebieha. A veľmi dobre vieš, že vojenský pohreb nezabezpečí armáda vyslúžil vojakom. Dobre, nebavme sa o tom. Ja som len to povedal jednoducho. A to, čo si povedal, že si prišiel odovzdať to a to, ty si nebol odovzdávať na dome smutku, ty si nebol odovzdávať a povedať, že čo majú spraviť, lebo tam bola zamestnankyňa obce. Ty si tam slovne prišiel povedať len toľko, že aby sa aby nešírili reči. Áno, dobre, budíš. Tieto reči už tvoje detičky šírili a klamu, kade chodia. Jednoducho, všetky klamali, kade chodili. Ako klamu? Pretože, opäť opakujem. Nemajú dôvod, oni nemajú dôvod klamať, Richard. Tie detičky klamali v tom, že jednoducho ešte pohreb nebol a detičky už rozširovali, že starosta odmietol pochovať. V tomto je to čaro týchto detičiek. Takže asi takto to bolo. Nevypínaj mi zvuk, Richard. Dobre. Aj ten si má vypol. Dobre. Skončíme s tým jednoducho. Oni nemajú dôvod klamať. Oni nemajú dôvod klamať. Jednoducho, keď by neboli oni vo vlastnom záujme. A Judita klame, Hela klame, hej? Nepočuťa. Dobre, ja končím debatu na toto. Bolo vyčerpané ako času. Má niekto niečo ešte? Prečo si ma vypínal? Prečo ma stále vypínaš? Judita klame. Tvoje deti sú sveté. Judita klame. Hela klame. Ja klamem. Všetci klamú, len vy ste svätí. Richard. Mne ako občanovi je to ľúto. Chápeš? To je hlúpe, že tvoje deti klamú a šíria lži po dedinách. No neklamú. Ty klameš. Každé zastupiteľstvo klameš vo voláčom. Každé zastupiteľstvo, Richard. A v čom ho klamem? Dobre, končíme. Je to smutné. Je smutné, že to odmietol. Je smutné, že klameš ty a klamú tvoje deti. To je smutné. To je fakt smutné. Pekne si ich vychoval. Áno, ja som ich veľmi dobre vychoval. Určite áno. Ty sa nestaraj do moje vychovať. Ja som ich veľmi dobre vychoval. A som hrdý na moje deti. A ty si moje deti neber do huby. Dobre? Už oni si mňa zobrali prvého. Áno, lebo povedali pravdu. Takže tvoje deti sú sväté, hovoria pravdu. To, že tu Judit bola, ja som bol, Hela bola, to nie je pravda. Tvoje deti hovoria pravdu. Richard, dobre. Končíme.
Ešte mám jednu tému, veľmi krátku. 22. apríla, Deň Zeme, to je piatok, sobota. Keby sme chceli niečo zorganizovať, dá sa počítať s pomocou obce? Aj keď je to sobota? Dobre. No, v podstate nejaký ten zber, ak teda sa niečo vyzbiera, tak hlavne ten zvoz. To znamená, že asi traktor. Jasné. Dobre, skúsim niečo zorganizovať. Dobre, má ešte niekto niečo? Lucia sa hlási, či utiera mobil? Že Ľubovi pomôžem, keď bude potrebovať v tom. Dobre. Jasné, ďaká. Dobre, má ešte niekto niečo? Bude nalievať. Ak nemá nikto nič. Ďakujem. Spríjemný večer. Pekný večer všetkým. Dobre, majte sa, dobrú noc. Ahoj. Dovidenia. Ahojte. Čau.